Dnes takto večer v klube a som veľmi rád, že vás pritiahli mená mojich troch hostí. A ja vám môžem slúbiť, že to bude večer v dobrej spoločnosti a teda môžem aj pevne veriť, že budeme dnes odchádzať s dobrým pocitom, že žijeme v dobe, kedy sa dajú naplňať svoje sny a dá sa rozvíjať vlastný talent a že žijeme v krajine, z ktorej vychádza množstvo talentovaných ľudí, ktorí sa dokonca dokážu vrátiť, aby odovzdali svoje skúsenosti a rozvíjali ich ďalej vo svojej rodnej krajine. A to je veľmi pekné. U nás sa častokrát hovorí, že sa niečo nedá. Hovorí sa to o takmer všetkom. Moji hostia sú dôkazom toho, že keď žijete v slobodnej, demokratickej, otvorenej krajine, dá sa toho pomerne veľa. Predtým, než ich pozvem na pódium, by som vám rád predstavil aj tých, ktorí nás dnes pozývajú. Je to veľvyslanectvo Spojených štátov amerických na Slovensku a nadácia otvorenej spoločnosti. A na diskusiu face-to-face nás pozývajú v zásade pri peknej slávnostnej príležitosti. Oslavujeme spoločne Spojené štáty a naša krajina 100 rokov vzájomnej spolupráce. Áno, ide o ten rok 1918 a vznik Československa. Ale zároveň si pripomíname aj 25 rokov veľmi silnej spolupráce medzi samostatnou Slovenskou republikou a Spojenými štátmi. Mojich troch hostí spája silný americký príbeh. Amerika, Spojené štáty americké sú veľmi dôležitou kulisou ich životného príbehu a asi aj miestom veľmi dôležitých momentov z ich života. Budeme sa o tom rozprávať v priebehu nasledujúcich chvíľ. No a dovolte mi pozvať na pódium najskôr dámu, astrobiologičku, marsonautku, predsedničku Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity, Mišku Musilovú. Dobrý večer. Pokojne príjme svoje miesto. Prichádza takisto ďalší host, svetovo uznávaný chemik a podnikateľ, a to je aké dobré spojenie, pán Robert Mistrík. Dobrý večer. No a tretím hostom je ďalší úspešný muž, ktorého s predchádzajúcimi dvoma menami spája silný americký príbeh, učiteľ a právnik, pán Matej Sabák. Dobrý večer. Som veľmi rád, že ste tu. Cítite sa pohodlne, cítite sa ako doma. Pôjdeme tak nejak postupne v tejto debate. Ja si vyložím mobil, ide iba o čas. Hej? Nečakám nejaký súrny hovor. A Miška, dúfam, že ospravedlníš, ak dám prednosť najskôr pánovi. Jednak ten tvoj príbeh, tá vesmír, to je také šťavnaté. Hej? Na to si počkáme ešte. Ale zároveň by som chcel hneď v úvode pogratulovať pánovi Mistríkovi, lebo nie je to tak dávno. 1. januára ste získali vyznamenanie od prezidenta republiky Pribinov kríž prvej triedy. Gratulujem a myslím, že aj potleskom by sme mohli túto krížu pochváliť. Je to za mimoriadne zásluhy o hospodársky rozvoj Slovenskej republiky a významné výsledky v oblasti vedy, výskumu a inovácií. Je to nejakým spôsobom zadosťučinenie, alebo aký to bol pocit, keď ste sa dozvedeli, že dostanete to vyznamenanie? Tak ešte raz ďakujem a dobrý večer prajem všetkým. Ja som bol úprimne prekvapený, že vyznamenanie väčšinou človek dostáva tak po 70-ke. Ja som tam bol medzi nimi najmladší, takže vidíte, že aj dneska už mladí majú aj takúto šancu, že môžu dostať aj vyznamenanie od prezidenta. Všetko je možné. Takže nemusí to byť len in memoriam alebo po 70-ke. Takže prvý môj moment bolo veľké prekvapenie a úprimné, viete, ono sa to niekedy tak hovorí, že to človek aj čaká a potom tvrdí, že je prekvapený, no ja som to teda vôbec nečakal. Ale vážim si toho veľmi a myslím si, že a počul som to aj z prvej ruky, že tam bol motív udelenia toho vyznamenania, bol ten príbeh. A možno sa k tomu príbehu dostaneme. Určite áno, ešte predtým taká ľahká filozofia. Keby ste vy odovzdávali vyznamenanie, za čo by ste ho odovzdávali vy? A teraz ma zaujíma, no, to je taká formulácia tejto otázky, čo si vyvážite na ľuďoch? Tak v prvom rade ja si myslím, že človek stačí, keď vie jednu vec a vie ju poriadne v živote. To je prvý predpoklad, že je veľa ľudí v spoločnosti, ktorí nič nevie a napriek tomu sa tak nejak predlkajú. Čiže keď v niečom, v jednej jedinej veci dosiahne nejakú excelenciu. A samozrejme, nesmie to byť človek, ktorý kade chodí, tady robí hanbu. A tu tiež máme v tejto spoločnosti veľa takých ľudí, často ich vidíme aj v televízii. Takže to asi tieto dve
dva faktory by tam mali ako byť dôležité. A ešte jedna otázka k tej radosti, radosti, možnosť úspechu. Ono, vydať sa na dráhu vedca je nádherné, veľmi záslužné, ale zároveň možno v niečom nevďačné, predsa len získať ako vedec nejakú takú masovú popularitu. Nepodarí sa tak často nejaký možno veľký vedecký objav alebo takýto veľký úspech takého masového typu. Kedy je vedec šťastný? Kedy má také tie chvíle, že si povie, dobre mi je, dobre sa mi darí, je to fajn? No tak vy ste hovorili o masovej popularite. Viete, veda je svetová. Neexistuje slovenská veda, alebo nepodaj nejaká bratislavská. Čiže získať popularitu vo vede znamená získať svetovú popularitu. A ja to si nemyslím, že to na mňa nejak platí. Čiže ja sa s takýmito otázkami som sa v živote ani nezaoberal. Ale viem, čo myslíte. Veda nie je ten typ činnosti, ktorá nejak priťahuje masy alebo priťahuje médiá alebo taký nejaký ľahší žáner. Takže zadosťučinenie vo vede je, keď na niečo prídete a potom sprostredkovanie to niekomu pomôže a nájde to nejaký úžitok. Ale sú, zasa nechcem to len na nejakú aplikovanú vedu redukovať, sú aj vedné obory, ktoré sú čisto teoretické a napriek tomu môžu byť krásne, ne? Napríklad astronómia. Že z tej, možno tak konkrétne z tej planetárnej, možno áno, ale z takej veľmi galaktickej alebo nejakej z kozmologickej, z tej nejaký priamy úžitok nemáme, ale napriek tomu nás obohacuje. Ja si opäť pomôžem tým vyznamenaním, ale len takou citáciou, ešte nejakým takým vysvetlením, prečo vám bolo udelené. A to sa už dostávame k tomu príbehu. A tak mi to pomôže, je to taká dobrá vizitka. Od roku 1998, odkedy založil a dodnes vedie vlastnú spoločnosť, píše jeden z najsilnejších príbehov slovenskej vedy. Bez akejkoľvek štátnej pomoci či európskych grantov vyvíja spolu so svojím tímom softvérové moduly pre hmotnostnú spektrometriu, biochémiu a najnovšie aj pre metabolomiku. Koncom roka 2016 mu na túto tému vyšiel aj článok v špičkovom a naozaj špičkovom prírodovednom časopise Nature Biotechnology. Klobúk dole, no a teraz nám to vysvetlite, teraz priestor. Čomu sa to vlastne venujete? Takže my sa venujeme analytickej chémii, to je vedný obor, ktorý zisťuje zloženie zmesí a my sa venujeme organickej analýze. Čiže ja keby som zobral nejakú potravinu alebo vzorku z Dunaja a chcel by som vedieť, aké látky sa tam nachádzajú, tak ich musím zanalyzovať. My analyzujeme tzv. Malé molekuly, pretože chémia alebo biochémia sa veľmi zjednodušene delí alebo je organizovaná v troch stupňoch, alebo v troch takých úrovniach, to je DNA, potom sú to proteíny a potom sú to malé molekuly. A my sa venujeme týmto malým molekulám. Medzi malé molekuly napríklad patrí kofeín, cukor, adrenalín, hormóny, dopamín a mnohé iné látky. Čiže len aby ste mali zhruba predstavu, čo sú to tie malé molekuly. No a tieto malé molekuly je potrebné analyzovať, pretože ak chcete poznať správanie nejakého systému ľudského organizmu alebo chcete vedieť, čo je v potravinách, musíte vedieť, čo tam je. Je to základný predpoklad. Nemôžete robiť teórii výskum, keď neviete, z čoho sa to skladá. No a to je presne to, čo my robíme. Tá metóda, ktorá to robí, sa volá hmotnostná spektrometria. Vy ste tú metódu možno nepočuli o nej, alebo menej, ale ona je veľmi rozšírená. Na naše prekvapenie sme sa tiež nedávno dozvedeli, a to práve cez naše produkty, že to používajú firmy ako Samsung, Apple, Nike, Coca-Cola, FBI a mnohé, mnohé iné farmaceutické firmy. Čiže to je taká pre lajka neviditeľná metóda, ale ona je veľmi rozšírená. Použijem teraz takú otázku z diskusie v nejakom masovo komunikačnom médiu. Na čo je to dobré? A teraz naozaj pýtam sa to seriózne na nejaké praktické využitie týchto metód. Mm-hmm. Tak, keď si zoberieme človeka, človek je jedna veľká chemická fabrika. Zoberme si mozog, to je ešte väčšia chemická fabrika. V našich náladách, pocitoch, momentálnych reakciách, či dobre spíme, či netrpíme nejakými poruchami, do značnej miery rozhodujú tie malé molekuly. Tam sa nám to všetko v tom mozgu mieša. No a my chceme vedieť, ako by sa dali liečiť ochorenia, my chceme vedieť, ako vplýva nálada na tie biochemické procesy, alebo naopak. Čiže je veľmi dôležité vedieť, aké chemické látky máme v mozgu.
No, bez toho sa žiaden výskum nepohne. Že ono je to na to dobré, že keď zistíme zloženie tých látok, ďalší krok je zistiť ich funkciu, čo tam robia, ako reagujú s ďalšími inými látkami, no a potom môžeme z toho hľadať praktické uplatnenie. Môžeme vyvíjať lieky, môžeme to používať na diagnostiku, môžeme to používať na ďalší výskum, pretože neexistuje, to sa Miška dúfam na mňa nenahnevá, neexistuje dôležitejší objekt na výskum v tomto vesmíre, ako je ľudský mozog. To je number one. To nie preto, že aj my sa ho snažíme robiť, ale si myslím, pretože je to tak, aby sme tento najdôležitejší objekt mohli skúmať, musíme najprv vedieť, čo v ňom je. A to robíme práve tou hmotnostnou spektrometriou. A teraz možno taký veľký skok žánrový. Ako sa hľadá balanc medzi vedou a medzi podnikaním? Lebo teda hovoríme o vašej spoločnosti ako o firme, ktorá zarába. Ako sa to dá spojiť? Ako zarábať vedou? Ako sa uživiť vedou? No, ja som si to tiež kedysi veľmi dávno nevedel veľmi dobre predstaviť. Ja tu možno prídeme priamo in medias res do toho amerického príbehu. Ja keď som prišiel do Ameriky, veľmi rýchlo som pochopil, že to sa dá úžasne sklobiť. Tam ľudia vždy a vo všetkom biznisovo myslia. Dneska už je tu filozofia startupov, kde kto zakladá startup, ale ja keď som prišiel do Ameriky, tak to u nás to slovo nikto ani nepoznal, možno ani ja som ho nepoznal. Čiže tam ako náhle na niečo prídete, tá druhá myšlienka je, ako z toho urobiť nejaký komerčný produkt, alebo ako to komerčne využiť. A nie je to vôbec nič zlé, pretože tá myšlienka môže ďalej žiť, tá môže na seba ďalej zarobiť a tým pádom môžete väčší výskum robiť, aj nemusíte byť závislí na tých verejných zdrojoch, o ktorých ste tu spomínali. Čiže ono sa to dá úžasne sklobiť, len treba proste k tomuto tak pristupovať, ne? A vôbec sa toho netreba hanbiť. Ale dneska o tom už asi netreba tak hovoriť, ale za mojich starých čias, ja keď som sa rozhodol, že ako vedec začnem podnikať. No čo vám na toto povedali nejakí kolegovia z akademickej pôdy, alebo možno aj boli pobúrení v tých časoch? No, tak môj hodnotiteľ dizertácie a taký môj životný a odborný mentor, profesor z Viedenskej univerzity, ten, keď sa to dozvedel, tak dostal zhrozený a nevedel pochopiť, ako môže vedieť zrobiť niečo tak nedôstojné, ako je biznis. To proste nepatrí do akademickej sféry. Dokonca zašiel za mojou mamou a mi to vyhovorila, že nech sa ten chlapec dá zasa na tú správnu cestu, nech nevymýšľa. No, tak ja som sa nenechal odradiť. No, pokračoval som v tom. A je to aj tak, že pomáha ten biznis tej vede, že poháňa to nejakým spôsobom dobrým smerom aj v tom naozaj vedeckom, v tom bádateľskom mysle? Samozrejme. Ako dneska tá veda je skoro v každom väčšom biznise, hej, od mobilných telefónov, cez potraviny, cez farmaceutické firmy. Všade sa robí veda, výskum, hej, tá hranica není taká ostrá. Čiže tam všade nájdete obrovské množstvo vedcov, ktorí robia nejaký aplikovaný výskum. Čiže to nie je nič také výnimočné alebo zvláštne. Vráťme sa k Spojeným štátom. Sú rozhodne jednou z tém dnešnej debaty. Akým spôsobom ste sa vy teda dostali do Spojených štátov? Aký je ten príbeh tej vašej cesty? No, ja som študoval dizertáciu na Viedenskej univerzite a práve ten spomenutý profesor prišiel s myšlienkou, že je jeden taký významný inštitút, National Institute of Standard and Technology v Amerike. A tam sa venovali tej počítačovej hmotnostnej spektrometrii, ktorú som ja už vo Viedni robil. No a tam mi sprostredkoval ten kontakt a to boli vtedy také tie euforické časy, to bolo v 95. Bolo to 5 rokov aj niečo po otvorení hraníc. Aj Amerika zažívala ešte takú eufóriu, čiže to bolo ešte pred tými 9-11, keď bola veľmi otvorená a relatívne ľahko sa tam dalo dostať na dobré miesta, dobré výskumné ústavy a špičkové pracoviska. Chcelo to odvahu? Alebo to bolo úplne samozrejme pre vás? Už tým, že ste boli v tej Viedni, tak asi bol tam ten trend, že potrebujete vyskúšať zahraničie. Bol to taký prirodzený krok? Posunúť sa ďalej? No, aby som odpovedal na túto otázku, my sa musíme mentálne presunúť 20 rokov dozadu.
My sme žili v nejakom komunistickom režime a o Spojených štátoch sme len počúvali ako imperialistoch a proste o studenej vojne a Ronald Reagan bol vykreslovaný ako najväčší diabol. Ale ja si pamätám, že neviem akým omylom počas komunizmu americké veľvyslanectvo zorganizovalo výstavu o americkom filme a komunisti to dovolili. To mi je dodnes záhada, ako sa vôbec. Čiže v Inchebe sa konala takáto výstava. Ja tam som, ale neboli to poľnohospodárske filmy, normálne. Nie. Dokonca tam som taký prospekt zobral a to bol príhovor amerického prezidenta v slovenčine, Ronalda Reagana. Som si v slovenčine za komunizmu oficiálne prečítal veľmi krásny príhovor Ronalda Reagana. No ale chcel som tým, aby som odpovedal na vašu otázku, som začal veľmi zoširoka. Pre nás bola Amerika niečo, ako je teraz pre myšku Mars, hej, tak počuli sme o tom, ale možno aj sme mali nejaké správy, ale a tiež ale bola len jednosmerná cesta, hej. No aj tak, áno, to je tiež dobrá analogia. Čiže pre nás to bolo niečo za komunizmu, to bolo proste niečo imaginárne, niečo strašne ďaleko, vedeli sme, že to existuje, ale si to tam som sa človek v živote nedostane, hej, poznal to trošku z tých filmov. No, a napriek tomu, že to bolo 5 rokov po revolúcii, predsa len to bola pre nás totálna terra incognita, čiže každý, kto v tých ranných časoch išiel do Ameriky, vôbec netušil, do čoho ide, hej, pretože to sa nedalo odpozerať z filmov, hej, dneska samozrejme máte internet, hej, ten prístup k tých informácií je úplne iný. No, čiže touto veľmi širokou rozpravou som chcel objasniť tú situáciu, že my sme tam prišli ako fakt ako mimozemšťania, hej, ako na ten Mars. Hej. Všetko sme pozorovali, že čo sa tu vlastne deje, ako funguje tento systém. Takže boli sme trošku také malé deti, alebo taký proste totálne neznámom prostredí. A je to teraz inak? Vie naša mladá generácia, alebo teda súčasná mladá generácia, využiť svoju šancu a má tú odvahu? Má tú odvahu vycestovať a byť slobodný? Určite to vnímate po svojom okolí, stretávate sa s mladými ľuďmi? Tak myslím si, že dneska sú mladí už oveľa odvážnejší a dneska to už nie je nič také výnimočné, že sa zbalím a idem do inej krajiny a tam chvíľu pobudnem. Takže to už, dneska je to možno už len vecou nejakých administratívnych komplikácií alebo cenou letenky. No, ale aj tak treba trošku, samozrejme to vyplýva, niekto je taký väčší svetobežník, niekto je taký domased, ale už ste to určite stokrát počuli a je to fráza, ktorá vás už bolia uši, že dneska každý mladý by mal povinne vycestovať a čím ďalej, tým lepšie. Chvíľu tam žiť a si urobíte úplne iný obraz o svete, o živote a o našej krajine. Je dobré mať takého toho podnikavého ducha aj pre vedca, možno to nesprávne používam tú formuláciu, ktorý pôsobí na akademickej pôde a teda chce sa venovať nejak výhradne tej vede v takom tom čistom zmysle bez nejakého podnikania, ale predsa len je doba, kedy potrebujeme zaháňať peniaze, potrebujeme riešiť možno nejaké granty, nejde to bez toho. Aké sú podľa vás také možno dobré danosti pre súčasného vedca? Čo by mal všetko zvládnuť? No, tak ono sú to, by som povedal, dve cesty. Hej. Buď to niekto v sebe má a ide do toho a je to také prirodzené, čiže má nejaký ten nápad a skúsi z toho urobiť nejaký biznis a nejaké podnikanie. Ak tieto danosti nemá, no, tak je bežná prax, že sa s niekým spojí, kto tieto danosti má, donesie nejaký kapitál a v takejto symbióze môžu niečo dosiahnuť. Hej. Čiže sú dve možné cesty a ja poznám aj jedných, aj druhých. Prečo ste na Slovensku? Tak mne sa na Slovensku veľmi páči, máme tu rodinu, predsa sa nám tu lepšie žije, lepšie pohybuje, napriek tomu, že ja mám Ameriku veľmi rád, ale jedno aj z tých rozhodnutí bolo, že ja keď som začínal, ja som nemal nejaký veľký kapitál, že predsa len to bolo možné skôr tu na Slovensku a už vtedy bola doba, že vám to v podstate bolo jedno, kde ste na svete. Keď máte dobrý nápad, môžete ho realizovať aj tu. Nie pri každých biznisoch to ide a nie vždy je to možné. Ale z podstaty toho môjho podnikania vyplýva, že ja by som mohol byť hocikde na svete.
Takže prečo nevyužiť túto možnosť a byť doma? Čo ale by bolo podľa vás dobre zobrať si z toho fungovania v Spojených štátoch? Spomínali ste, že naozaj ten prístup k vede je trochu iný ako u nás, prístup možno k vzdelaniu, možno potom samotnej práci a štúdiu, asi to vieme rozdeliť. Čo tu chýba? Čo by bola taká dobrá nejaká vec aplikovať u nás? No, a to sú už také tie témy, to školstvo, to budeme aj s Matejom potom rozberať možno podrobnejšie, že ako sa posunúť u nás? Tu asi keď niekto dostane nápad, že podnikať, tak prvého napadne nejaká strašná administratíva, daňové priznania, milión legislatívnych pravidiel a rôzne licencie a tak ďalej, šialená regulácia. Netvrdím, že v Amerike je nižšia, ale predsa len tamto podnikanie ide oveľa, oveľa jednoduchšie. Čiže, viete, no, ja keď som potreboval raz nejaké potvrdenie na niečo z Ameriky, tak oni mi to napísali na papier, že potvrdzujem, že $200 a dal mi ten papier. A ja som povedal, ale to není daňovo uznateľný doklad. To čo je daňovo uznateľný doklad? Že tam si ľudia prirodzene dôverujú a keď pošlú e-mail, akože potvrdenie, že áno, toto sme mu vyplatili nejaké preplatenie cesty $200, to je e-mail. Čo viac chceš? My ti nemáme čo viac dať, kto ti to tu má vystaviť. Nemusím vám hovoriť, ako to u nás funguje. Takže isté, že je to taký detail, ale je to práve v tom podnikaní a zo začiatku vás to môže obmedzovať. Hej. Taká už väčšia firma, my sme nie nejaká veľká firma, ale predsa len už máme nejakú takú tú administratívnu infraštruktúru, my takéto detaily neriešime. Ale pre takého mladého to môže byť problém. No, čiže tam, to je jedna vec. Druhú vec, som povedal, zasa to je aj v tom mentálnom nadstavení. Tam robiť biznis, to je niečo tak normálne. Čiže skúsim to, vyjde to, nevyjde to v poriadku, nič sa nedie. Nie je to dráma. Nie je to dráma, samozrejme. Nebyť úspešný v podnikaní nie je vôbec hanba. Naopak, skúsil som to a je to isté dokázanie si, že proste som to minimálne skúsil, keď budem na dôchodku, aspoň nebudem ľutovať, že som proste premárnil celý ten svoj čas. No, myslím, že toto je veľmi dôležitý postreh. A aké výzvy teraz riešite v tom vašom vedeckom bádaní a v tom vašom podnikaní? No, tak z jedlom rastie chuť. My sme chceli robiť väčšie a väčšie projekty. Na väčšie a väčšie projekty potrebujete väčšie a väčšie milióny. Takže snažíme sa zohnať nejaké tie veľké peniaze, aby sme mohli robiť veľké projekty. To je taká jedna vízia. A druhá vízia je tá vedecká. My vyvíjame technológie na to, aby sme tie molekuly v ľudskom organizme vedeli zmapovať. Lebo DNA už, ako viete, na začiatku milénia bola zmapovaná. Proteíny ešte tiež neboli zmapované a malé molekuly tiež nie. Čiže my by sme chceli vedieť, z čoho sa ten človek skladá. My máme tú technológiu a tú technológiu by sme radi použili. Čiže my máme tú raketu, len ešte nemáme tie peniaze, aby sme ten na Mars vyleteli. Len vždy, keď chcete urobiť dosiahnuť nejaký veľký cieľ, musíte mať technológiu. Dneska môžete snívať o tom, že budete robiť na Marse dediny alebo mesta a tak ďalej. Keď nemáte ten spôsob, ako sa na ten Mars dostať, bude to stále len sen. Čiže u nás je, aj pre nás je tá technológia kľúčová. DNA by sa nedala zmapovať, keby Craig Venter a tá ďalšia konkurenčná skupina, keby nemali technológiu. Hovoriť o tom, to tu môžeme. Ale preto to je tá naša výzva. Čiže my sa snažíme doľaďovať túto technológiu, aby sme jedného dňa mohli toho človeka zmapovať. Udáva trendy v detekcii neznámych látok chemik a podnikateľ Robert Mistrík. Dáme priestor, bude určite priestor aj pýtať sa a diskutovať, ale pripomínam, že teda oslavujeme 100 rokov spolupráce medzi Spojenými štátmi a Československom. Slovenskom hovoríme o ére našej samostatnosti, tak sme oslavili 25. výročie. Inak ten rok 1918 pre ten majú Spojené štáty naozaj svoj význam, možno viete, možno nie, prezident Woodrow Wilson vtedy formuloval už v januári v 1918 14 bodov,
na základe ktorých nejak formovať, budovať povojnovú Európu. A desiatým bodom bola samostatnosť, autonómia rakúsko-uhorských národov, a teda aj Česká a Slovenská. A práve týmto desiatým bodom argumentovali naši krajania v Spojených štátoch pri budovaní, zakladaní a presadzovaní samostatného Československa. Takže krajina pre nás dôležitá, dôležitá aj pre moju ďalšiu hostku, Michaelu Musilovú. Dobrý večer ešte raz. Dobrý večer. Roberto tak pekne premostoval s tým Marsom. Áno, ďakujem. Kedy teraz, hej, prišla v tejto chvíli ponuka, že môžeš letieť na Mars, tak odpoveď bola áno asi. Hej. Keby to bol spiatočný listok, tak určite áno. To bola moja druhá otázka, ako si vedela. Je to podmienka? Je to podmienka? No, skôr sa bavíme o možnostiach. Lebo napríklad jedna firma, možno veľa ľudí o tom počul, Mars One, tvrdili, že chcú poslať ľudí jednosmerne na Mars. Robil o tom veľkú kampaň a vlastne už tým spôsobom, tou kampaňou, tým, že to mal byť taký a la Big Brother, že by vlastne ako reality show, že by sledovali tých ľudí ešte predtým, než pôjdu na Mars, potom počas cesty a pobytu, tak by si to vlastne odfinancovali už tým spôsobom celý ten projekt. Ale vlastne sa im to teraz nepodarilo zatiaľ. Naozaj si nepremysleli tie technológie, vedeckú stránku toho celého projektu, takže teraz to niekde zapadlo a samozrejme aj vedecká komunita sa pozerá na to z etického hľadiska, že môžeme ľudí naozaj poslať jednosmerne na Mars, že nie je to vlastne sebevražedný projekt, ako by sme toto mohli vlastne vôbec odobriť. Takže vlastne preto vesmírne agentúry, ale aj teraz už komerčné firmy, čo sa dostávajú do toho vesmírneho sektora, tak skôr sa bavia o tých spiatočných cestách. Čiže takýto je trend, inak o tebe sa, a všimol som si, objavila si sa teraz viackrát v médiách, lebo si už zbalená, máš pred sebou takú vážnu cestu, dostaneme sa aj k tomu. Označujú ťa ako marsonautku, mm-hmm. Čiže máš to tam už v tej funkcii. Je to dobrý titul? Áno, hej, lebo vlastne marsonauti sa kedy astronauti, čo majú na Mars, ale teda ešte takých nemáme. Ale tak toto je next best thing, že bližšie k tomu, lebo už som bola na niekoľkých simulovaných misiách na Mars, tak to vlastne nejak vznikla tá marsonautka. Sú to také krôčiky postupné. No a v akej sme teraz fáze, keď hovoríme o tej ceste na Mars, potenciálnej ceste s návratom dokonca, mm-hmm. Tak koľko nám ešte chýba? Dobrá otázka, je to veľmi relatívne, lebo vesmírne agentúry ako NASA, Európska vesmírna agentúra, už aj Číňania, Indovia, veľmi pokračujú o veľa veciach, ale tam je problém aj tá byrokracia, o ktorej sme sa bavili, politika a peniaze, to sú proste vždy problémy. Napríklad NASA veľakrát zmenila svoje plány, práve aj spojený s Marsom, lebo menili prezidentov, administratorov, a takže nemajú nejaký dlhodobý plán, ktorého sa držia, tým pádom síce furt tvrdia, že v 30 rokoch tohto storočia sa dostaneme na Mars, ale vlastne na základe toho, čo som videla, aj s tým pracujem v dnešnej dobe, nevyzerá to až tak reálne, lebo jednoducho nenapredujú tak, ako by mali, keby keď Číňania si dávajú ciele, ktoré sa proste držia aj roky, rokuce, keď sa možno, no, síce politicky bola nemení v Číne, ale možno práve to tomu pomáha. Takže jednoducho cez tie vesmírne agentúry mám obavy, že pri tomto tempe a systéme, ako fungujú, sa tak rýchlo na ten Mars nedostaneme. Ale práve ten komerčný sektor je ten, čo mi dodáva nádej, že by sa to aj podarilo, ako firmy ako SpaceX a už začínajú mať aj konkurenciu Blue Origin a také vlastne sa rozhodli zobrať si do vlastných rúk, že ideme budovať rakety, ktoré vlastne by nás mohli umožniť tú cestu na Mars. A je to teda reálna alternatíva? No, viete, to vyzerá slubne, ako Elon Musk je taký kontroverzný, veľa ľudí tvrdí, že vizionár, druhý, že excentrický a vymýšľa si. No, z toho, čo som videla, niekedy musím povedať, že ťažko nájsť tú hranicu, ale zase musím povedať po anglicky, že je taký trailblazer, že naozaj je vizionár vo veľa veciach a urobil obrovské zmeny v tomto vesmírnom sektore, alebo sa rozhodol zobrať veci do vlastných rúk. A vďaka nemu už teraz máme úžasné jeho rakety, Falcony a tak, ktorý zásobuje vesmírnu stanicu. A to všetko bola vlastne jeho iniciatíva. Takže on má teraz tento svoj vlastný projekt, že ideme dostať ľudí na Mars, tvrdí, že o 50 rokov. Veľmi dúfam, že sa mu to podarí. Z toho, čo sme videli, my vedci, inžinieri, no je tam, čo ešte musí prepracovať, ale na to, že je miliardár a naozaj, keby si dal dokopy tými ľudí, ktorí by sa tomu intenzívne venovali, veľmi dúfam, že by nám to naozaj pomohlo napredovať tomu Marsu, možno od tých 10-15 rokov sa toho aj dočkáme, že by tam ľudia išli. To, že sa chce niekto stať astronautom, to má mnoho detí. Hej? A potom sa stanú niečím takým normálnym. Hej?
ty si to mala tiež takéto, ale teda ty si išla ďalej, išla si za svojím snom, ale poďme tak postupne, lebo viem, že u teba bol taký ešte v detstve dôležitý zlomový moment, ktorý sa už týka Spojených štátov, že kedy sa ti to tak potvrdilo, že chceš sa venovať vesmíru a chceš byť tá, ktorá sa pozrie do vesmíru. Kde to bolo? To bola taká návšteva dôležitá, taká poznávacia. Áno, neviem presne, na ktorú teraz myslím, možno je viac, bolo niekoľko. Povedz. Ale uvažujem, že možno neviem, v ktorej fáze sme mali ukazovať tie fotky, ale možno teraz by som mohla aspoň pár ukázať, čo sú relevantné pre toto. Takže začalo to detským snom, keď som mala 8 rokov. Tu no to bude ono, to bude ono. No takto a vidíte v takom astronautskom kafabrike, sorry, Matej. A táto fotka doteraz visí u mojich rodičov na chladničke a mi pripomína tento detský sen, čo som mala, a to bola možno teda tá návšteva, čo si myslel, centra NASA. A zároveň v podobnom čase som stretla aj prvého slovenského kozmonauta, Ivana Belu, a tuto mám aj od neho, sme našli v rodinou, aj mi spravil dedication, nejaký to je po slovensky, venovanie, ďakujem, ja budem tak trochu prekladať. Miške venuje. Ale v pohode ambasáda to organizuje, môže. Dobre, super, dobre. Takže jednoducho v tomto čase, keď práve dieťa má tú fantáziu a takéto sny, tak to vo mne tak veralo, som si uvedomila, že to je fakt niečo, čo chcem robiť. A keď som stretla Ivana Belu, ale vlastne potom Jean Cernan, posledného muža na mesiaci, ktorý má aj slovenské, české korene, a vtedy som si uvedomila, že títo ľudia sú naozaj že super rodinovia, tí najlepší z najlepších a proste chcem byť ako oni. Ale samozrejme, to sú detské sny, jedno sa proste mení časom a ja som si do takých 15 rokov myslela, že pôjdem skôr možno dráhou mojich rodičov, teda mama je archeologička, otec diplomat, učili nás jazykom, kultúre, histórii. A fakt ma to bavilo, som si myslela, že budem študovať históriu umenia, lebo že tak ten vesmír a tak ešte tak uletené a to by som no, musela... No neznie to reálne naozaj, áno. Že dostať sa do NASA znie to ako naozaj veľký, nerealizovateľný sen. Tak, tak, takže vlastne tak tá praktická stránka aj vždy rezonovala, ale práve v tých 15 rokoch, keď už som si myslela, že nechám si ten vesmír a vôbec vedu ako hobby, tak som mala taký zlomový moment, keď na strednej škole som chodila na francúzske liceum, som si musela vybrať dráhu, že či pôjdem takouto vedeckou, alebo sociálno-ekonomickou, alebo skôr tou kultúrnou. A pamätám si, že ešte deň predtým som bola nerozhodná, rodičia chceli, aby som niečo praktické robila, ale ja som cítila tú vášeň vo mne, hovorím si, a budem to celý život potláčať a že budem z toho šťastná, keď sa uspokojím s niečím možno praktickým, čo mi bude vynášať peniaze, ale vlastne nebudem veľmi rada chodiť do roboty a budem vždy túžiť po tom, čo som nespravila. A vlastne ďakujem už tým spôsobom aj mojej mame, ktorá práve v ten večer donesla spoličovne film dokumentárny od Jamesa Camerona Aliens of the Deep, Mimozemšťania z hlbín. A je to vlastne dokumentárny film, v ktorom režisér a astronauti a biológovia išli do hlbín oceánu a našli tam všaké úžasné bytosti skutočné. A vtedy som si tak uvedomila, že je tu na Zemi máme ešte toľko neprebádaného a otázok nezodpovedaných, a tým pádom vo vesmíre toho musí byť ešte viac, keď si predstavíme, koľko je hviezd a koľko tie musia mať planéty a možno nejaký život tam. A to vtedy som si povedala, že nie, ja nemôžem túto vážiť, potláčať, proste chcem ísť týmto smerom. A k tomu iba jednu fotku tiež ukážem, keď už to tak tu mám pripravené. Je tak pekné, Miška, sledovať, že toto, ako náhle začína o tom rozprávať tá vaše vyskočenie. Tiež bolo povedané aj rýchlosť, ako hovorím, raj, tak sa ospravedlňujem a niekedy idem ale dobre, moc rýchlo. Ale dobre, zastínime veľa. No a potom vlastne, áno, pravda. Aj to už mi bolo povedané. O 6 rokov na to som už pracovala, som študovala na americkom Caltech, ktorý to bola najlepšia univerzita na svete. Pracovala som pre NASA a prišiel práve na Caltech prednášať James Cameron, vidíte na fotke, a práve hovoril o tom, ako spolupracoval s vedcami z Caltechu na príprave filmu Avatar. No a po prednáške tam musela byť tisícka ľudí, akože obrovské auditorium, a všetci išli preč a ja pozerám, ale veď to je James Cameron, a čo sa tam nikto nejde s ním rozprávať. Tak si hovorím, ako veľakrát v živote, teraz alebo nikdy, a išla som proste rovno za ním. Asi nezabudnem, ako vedľa neho bodyguardi kúkali na mňa, či táto blondinka tu ide vymýšľať, tak sa ešte tak priblížili k Jamesovi Cameronovi, že tak čo by som mu tam ja mala robiť, ale dobre. A ešte ma predbehol pred ním jeden chlapík a sa ho pýta, teraz musím to správne povedať, že v boji medzi mimozemšťanmi z Avataru a z Aliens, Votrelca, že kto by vyhral. A James Cameron prekútil očami a hovorí Sigourney Weaver, ešte sa mu veľmi páčilo, ako to dobre uhral. A pozri sa na mňa,
A že ako úžasnú otázku teraz ja mu dám a hovorím, že ja sa nechcem o avatárovi baviť, že viete, že vlastne určitým spôsobom vďaka vám som tu teraz na Caltechu, pracujem pre NASA, vďaka filmu Aliens of the Deep. Pozerá na mňa. Ten film nikto neocenil, nikto sa o tom nechce so mňou rozprávať a zrazu po hodinu sme tam debatovali o vede a všetko možné a úplne bol taký možno vášnivý, ako ja som teraz. A potom už do ňa šuchali bodyguardi, že už je čas odísť. A ešte tak si hovorím opäť teraz alebo nikdy, že prosím vás, mohla by som mať s vami fotku a kúka na mňa. Ja sa normálne nefotím s ľuďmi, ale že ste to vy, takže vlastne som mala iná túto fotku a neviem, čo to tam dobre vidno, ale ten pozadí bolo viacero takých škaredých pohľadov, že tá blondinka zase si tam všetko vymyslela a my sme ešte dostali, takže to len mám takú mini pikošku na túto tému. Dobrá pikoška, ale taká pauza, hej, stopnete. Dobre, lepšie, ne? To, bolo to dobré, len veľa si preskočila, bola, že dieťa a potom na Caltechu, ako som stretla Camerona. Tak aby sme boli aj praktickí, sú tu mladí ľudia, tiež by možno chceli, ako sa to dostať na najlepšiu v tom čase americkú vysokú školu. Tak ako, je to prepojené, musím povedať. Bol to tým, že v tom momente, keď som sa rozhodla, že dobre, idem za týmto možno blázeným snom, aspoň ten vesmír nejakým spôsobom študovať, áno, ja viem, moja slovenčina je taká zaujímavá, tak som si uvedomila, že to asi len tak na Slovensku, ale ani vo Francúzsku, v Taliansku nebudem môcť študovať, že musím ísť do Anglicka alebo do Ameriky, kde práve v tom čase už vznikala postupne táto astrobiológia, to je to, čo ma najviac zaujímalo, že vlastne štúdium života vo vesmíre, či už ako vzniklo na Zemi, alebo či by mohli byť nejakí mimozemšťania niekde inde. Takže už tedy som vedela, že musím sa teda dostať do zahraničia, alebo ináč tieto možnosti nebudeme mať v dispozícii. Ale to znamenalo, že som si musela tomu pribyrobiť. Proste, žiaľ, všetci vieme, Ameriky sú veľmi drahé školy a Británii už aj v dnešnej dobe sú, ale aj vtedy, v tom čase, pred 10 rokmi, boli univerzity drahé. A teda už skôr 15 rokov dozadu, keď som teda nad týmto uvažovala. Takže som si povedala, ale idem si za tým, ale to znamená, že musím teraz počas školy stále pracovať, potom som aj každé leto brigádovala, aby som si teda zarobila trošičku predstihu. Potom som vedela, že musím mať dobré známky, aby som dostala štipendia, takže opäť som sa tomu venovala, aj keď úprimne povedané, ja som bol taký strašný rebel na strednej škole a veľmi nerada som sa učila a preto ma nemali moc učitelia radi a mysleli si, že ja ledva prejdem maturitu alebo niečo a potom som všetky ohúrila, keď som mala jedničky s hviezdičkou na maturite, ale to bolo účelovo, aby som teraz sa dostala na univerzity v Anglicku. A dostala som sa teda na University College London, ktorý to bola štvrtá najlepšia univerzita na svete. A tam práve som mohla študovať planetárne vedy. To bolo to najbližšie tej astrobiológie, lebo to bola kombinácia biológie a astrofyziky. A vedela som, že potom niekedy neskôr tam musím ešte tú biológiu pridať. No ale aj tak by to nestačilo. Všetky tie moje 4 roky snaní som si mohla akurát prvý rok odfinancovať. Takže akonáhle som tam nabehla, tak zase ten istý systém. Musela som si nájsť prácu popri škole. Mala som niekedy až 3 práce, všetko od proste barmanky, hostesky, čo trhala listky v divadle a proste všetko možné. Každé leto som si hľadala nejakú stáž, nejakú prácu, aby som sa odfinancovala a potom samozrejme zase dobré známky, aby som mohla dostať štipendia a pokračovať ďalej. Naozaj sa mi to podarilo, prvé 2 roky som si takto všetko odfinancovala a vlastne tie dobré známky pomohli k tomu, že v tom druhom ročníku bola súťaž v celej Británii, aby sa dostali študenti na Caltech, lebo vtedy bola prvá najlepšia univerzita na svete, takže bola dosť veľká konkurencia. Štúdium na rok tam stalo 50 000 dolárov, takže som mohla len snívať o tom. Ale tak reku, prihlásim sa, bola som motivovaná, mala som túto svoju vášeň v sebe a podarilo sa, bola som jedna z dvoch, čo nás vybrali, kde si robím srandu, že druhý bol Čech, takže Slovenka a Čech reprezentovali Britániu v Amerike. Ale tak aspoň vidíte, aký sme motivovaní a snaživí, kde to naše národy. No a práve na Caltechu, keďže to bola vtedy proste úplne iná liga než ostatné univerzity, mi povedali, že vlastne môžete si študovať, čo chcete, tak až super, dobre, tak som si konečne tú biológiu, mikrobiológiu a tak dala do repertoáru a tak som sa konečne tej astrobiológii vypracovala. A zároveň Caltech má spoluprácu s strediskom NASA, JPL, to je tiež v Los Angeles. A tak som si pozerala, že aký výskum sa tam robí, že či nejakým spôsobom sa mi podarilo aj do NASA dostať. A zistila som, že tam jeden profesor, že vyslovene študuje alebo venuje sa astrobiológii. A tak si hovorím, že absolútne musím sa nejakým spôsobom k nemu dostať. Tak som mu písala maily, nič. Volala som mu, potom na neviem, 10-krát mi konečne dvihol, toto je, čo to je, tak som mu povedala, že strašný záujem, mám takéto všaké nápady, vypočul si ma trpezlivo chudák. A potom ale na ňa zapôsobili nejaký z tých projektov, čo som tam teda do ňa hustila a hovorím, no, že to je super, ale
som zahraničná študentka a normálne zahraniční študenti nemôžu pracovať pre NASA. A hovorím, no tak to nemôžeme, musíme nájsť nejaký iný spôsob. Tak potom som ho chudáka ďalších 6 mesiacov takto otravovala, až kým sme našli jeden grant, ktorý sa mi podarilo získať a som vlastne mohla pracovať pre NASA ako navštevujúci výskumník, takže som si vlastne, až kým mi víza nevypršali na tú dobu, som tam vlastne mohla pracovať a to tuším, teraz preruším nejakou aspoň fotkou, keď už toľko rozprávam. Ja len zatiaľ doplním, kým budeš hľadať, že som sa tak, som sa čudoval, že dieťa zrazu z koga rozpráva sa na Caltechu s Cameronom, ale vlastne takto, keď to hovoríš, úplne prirodzené to je. Nemusel sa stať pýtať, však jasné, ale naozaj z tvojich slov opäť tam je jasná odvaha, aj nejaké šťastie, ale hlavne teda chuť a naozaj tvrdá práca, odmakať si to. Ne, ja na to šťastie, že tak pozerám, že neviem, ale určite tak som nemala, som samé nešťastie, ale ja skôr, neviem, či tu mám rodičov v obecenstve, ale s otcom máme tak skôr nešťastie. Si robíme srandu, že pán Murphy z Murphyho zákona nás všade sprevádza, že väčšinou nikdy nič nejde to prvou priamou cestou. Že ja som vždy musela mať záložný plán ABCDF a s tým, že som si dala úplne super vysokú cieľ. Ale možno v tom je tá dobrá cesta, že naozaj vieš, ako to urobiť, nech sa deje čokoľvek. Snažím sa a proste si hovorím, keď to nevie tak, tak nájdem inú cestu, ako napríklad vôbec dostať sa do NASA. Tak toto len tak napríklad, tuto som v jednom laboratóriu, kde som pracovala, som mala na starosti niekoľko výskumných tímov. Tiež som sa toho vypracovala a tuto už je, aby bolo jasné, že to je NASA, že si to nevymýšľam. Tuto ma vidíte, to bolo 2010, takže už dávnejšie. A ešte podajem, či to mám, no nemám fotku, ja som vlastne v tom čase pracovala v oddelení Planetary Protection, ochrana planet, a to vlastne ide o to, že keď pripravujeme sondy, ktoré majú na iné planety, tak nechceme ich kontaminovať našimi mikrobami, čo tu máme na Zemi. Takže ja som sa vlastne snažila nájsť spôsoby, ako vlastne zabiť tieto chuďarky mikroby, ktoré sa dostajú do tzv. Clean rooms, čistých miestností, kde sa budujú tieto rôzne rovery, roboty. A takže mala som chuďarky som vystavovala všetkému možnému, hrozné žiarenie, teploty a tak ďalej, ktoré by sme mohli nájsť na Marse. A naozaj niekoľko z nich dokázalo to prežiť. Takže si robím vždy stranu, že taká irónia, že my astrobiológovia hľadáme život na iných planetách a možno sme ho tam už dávno priniesli my sami. A ja som tiež tým spôsobom kontaminovala ten Mars, lebo som za odmenu za svoju prácu si mohla dať podpis do rovera Curiosity, takže aj ten je teraz na Marse, takže tiež ho trošičku kontaminujem, ale našťastie nie je tak priamo. Je tam aj musilo. A vieš, čo teraz mi napadla taká otázka, a myslím, že sa zavďačil aj americkej ambasáde touto otázkou, ale predsa len má zmysel, lebo to, čo hovorí, že jasný príbeh dievčaťa, ktoré má sen byť v NASA, ale aj Rusko je akože vesmírna veľmoc. Prečo si nešla na východ? Prečo Spojené štáty? Dobrá otázka. Možno som tam nevidela nejaké rôzne možnosti, alebo neboli moc jasno ponúkané. A možno tým, že som od malička práve sledovala pokroky, čo robili v NASA, mala som tam teda aj astronautov, čo ma inšpirovali. A práca práve tieto astrobiológie sa tam veľmi vyvíjala, veľmi rýchlo. Tak preto ma to motivovala tým smerom, ale napríklad aj to štipendium, čo som dostala, na britskej univerzite vlastne bolo ponúkané do Ameriky, tam neboli takéto isté možnosti ísť do Ruska. Ale napríklad v dnešnej dobe spolupracujem aj s Ruskou vesmírnou agentúrou a viacero organizáciami, ale je pravda, že v Amerike sa ponúkalo viac možností. Ponáhľate sa nejak domov? Nie. Miška, spomeňme tu ten tvoj ďalší plán, tú cestu, ktorú sme naznačili, že si už na ňu zbalená. Čaká ťa opäť misia, ako si už zažila. Táto bude ako dlho trvať? 8 mesiacov. 8 mesiacov budete zavretí kde? Na Havaji? Áno, na 2500 metrov hore na sopke na Havaji. Má to zmysel? Je toto dôležité? Áno, nie som iba bláznivá, že sa chcem zatvoriť do ponorky na 8 mesiacov. Lebo už si to zažila, vieš, asi to nebolo úplne ľahké, treba to znova. Áno, tak vysvetlím a opäť, aby ste aspoň pozadím, ale nejakú peknú fotku, keď sa tu budem nekonečne aj svojím tempom rozprávať. Takže toto je miesto, kde som bola došle dve misie. Sa volá Mars Desert Research Station, teda Martianska púštna stanica v Utahu v Amerike. Je to vedené Mars Society, robí tam rôzne tieto simulované misie na Mars. No a zmyslom týchto misií, oni sú pomerne krátkodobé, niekoľko týždňové,
je testovať tam v tých akýby simulovaných materských podmienkach technológie, ale výskum potrebný pre to, aby sme raz mohli ísť na skutočný Mars. Takže napríklad prvý rok, keď som tam bola, a to teraz opäť prepojím, aby ste videli, že to, tá story má teda nejaký zmysel, že potom, čo som sa vrátila z NASA späť do Británie, bol to teda hlavne kvôli vízam, som nemohla zostať dlhšie, som pokračovala práve v tomto výskume týchto extrémnych organizmov, ktoré som študovala v NASA, ale som videla, že vlastne môžeme to aj na Zemi skúmať v rôznych extrémnych prostrediach a zisťovať, že či podobné extrémne organizmy mohli existovať aj inde, napríklad na Marse. Takže aj môj magisterský projekt som si urobila na túto tému, potom aj vlastne doktorát som študovala na tú tému a chodila som robiť výskum napríklad do Grónska. A tam som zistila, že veľa týchto organizmov sú veľmi sebestačné, že dokážu vytvárať strašné množstvo organických látok, a takže krmia nielen seba, ale vlastne celé ekosystémy okolo nich. A tedy mi napadlo, že čo keby sme toto mohli používať na zúrodňovanie pôdy. A nielen teda na Zemi, v miestach, kde je ťažko, môžeme niečo pestovať, ale vlastne aj na Marse, takzvaný ten terraforming, vytvorenie keby pozemských podmienok na Marse. No a v tom čase, teda približne rok na to, bola súťaž v Británii, hľadali prvú britskú posádku, ktorá mala ísť na tento simulovaný Mars. A keďže som si robila doktorát v Británii, tak som sa opäť mohla hlásiť. Takže opäť to bola taká ironia a opäť bude obrazok. Bola vlastne prvá britská posádka na tento simulovaný Mars, Mars UK Crew, ale no, nevidno dobre tú naše logo, ale vlastne nikto z nás nebol Brit, opäť. Briti sú veľmi milí v tomto, musím povedať. Boli sme tam z celého sveta. Aj tak simpatiáci, vyzerá tak, že aj vy ste sa nemuseli hádať, aj ste sa no, hádali. No, to už je iná story, možno na inokedy, ale boli sme dobrá partia, len a možno úplne veľmi, veľmi stručne sa pokúsim povedať. Problém počas tejto misie bol taký, že oni keď nás vyberali, pozerali sa na nás individuálne, akí sme odborníci v tých rôznych vedeckých, technických smeroch, ale nepozerali sa na to, ako zabadáme spolu, ako pasujeme k sebe ako posádka. No a stalo sa, že dve osoby z tejto posádky, nebudem menovať, si jednoducho nesadli. Stačí, keď ukáže. Nie. Budem diplomatická. A proste tá ponorka, čo tam vzniká, teda ešte vysvetlím, je to iba 8 metrov v priemere má táto stanica. Tam nie je skoro žiadne súkromie, všetko vidieť, počuť, nedá sa nikde utiecť. Takže si predstavte, sme tam 7, ešte malého robota sme tam mali. Počase to jednoducho doľahne na človeka. A keď ale nebola si to ty jedna z nich. Nebola som to ja. A dve osoby, keď si proste si nesedia, alebo sa z nejakých dôvodov hádajú, tak jednoducho to veľmi rýchlo sa zhorší tá situácia. Po sebe začali veľmi vykrikovať, až vlastne jedna osoba naozaj sa skoro z toho zbláznila. A ja som práve bol ten mediátor, ktorý sa snažil vypočuť si obe dve strany, ukľudniť ich. A vlastne aj vďaka tomu nakoniec sa to teda zachránilo. A preto si myslím, že minulý rok, ne už teda predminulý rok, ma vybrali ako veliteľku ďalšej medzinárodnej posádky tentokrát, lebo som vedela zvládnuť tú situáciu. Tiež potom môžem ukázať tomu obrazok. Ale v každom prípade tieto dve simulované misie, ktoré som absolvovala, ich cieľom bolo testovať tieto technológie relevantné pre Mars, takže ja som napríklad skúšala, že či by tieto pozemské mikroby mohli zúrodniť tú marťanskú pôdu a tým barom by sme mohli, ako Matt Damon v filme Marťan, proste testovať len použitím niečoho príjemnejšieho, než to, čo on používal na testovanie, povedzme. A počas tej minuloročnej misie sme napríklad mali 3D tlačiarnie, ktoré sme chceli testovať, že či v budúcnosti by sme mohli používať marťanskú pôdu, aby sme vytvorili tehly použitím 3D tlačiarnie a tým pádom predtým, než pôjdu ľudia na Mars, by tam išli povedzme roboti, 3D tlačiarnie a v spolupráci tí dvaja by pripravili tehly ubytovne pre marsonautov, astronautov, tí by tam až potom neskôr prišli. Ale tieto dlhodobé misie sú úplne iné. Tie sú zamerané hlavne na tú psychologickú stránku. Takže my tam síce budeme robiť výskum a technológie skúšať relevantné pre Mars, ale vlastne my sme tí pokusní králici. Nás vyberali 15 mesiacov z tisíciek uchádzačov z celého sveta a vybrali nás 6, teda napríklad sme iba 5. Jeden vypadol, nevieme úplne presne prečo. Možno sa rozmyslel, sa niečo viem. Vlastne oni na nás budú skúšať, že či nás správne vybrali, či spolu sedíme v tej posádke dobre, že nám to klape a nás chváľa budú robiť zle, že počas minuloročnej... Áno, úplne, že viem, že v minulosti raz sa stalo, že jednej osobe povedali, že im zobrala nejaká blízka osoba a oni nemohli zistiť, že či to je pravda alebo nie, takže proste trpeli tam nejaký čas, až kým nezistili, že to nebola pravda.
a podobným spôsobom nám môžu úplne toto isté spraviť, alebo minulý rok napríklad nám vypli zásobu elektriny, kúrenia a aj 2/3 vody sme stratili. Jednoducho museli sme prežiť výšok misie aj bez týchto vecí a toto úplne to isté sa môže stať, len teraz je to 8 mesiacov. A už som tam. No, dobre, dobre. Takže veľká vec ťa čaká. Vy si medzičasom pripravte otázky na výšku, lebo teda nebude k dispozícii 8 mesiacov. A dostaneme sa ešte k tebe opäť pri diskusii. Na chvíľu to preruším. Michála Musilová, potlenčí vás ľudí. A tu sa máme správať, nemáte prípoj sa k nám. Sme to postrčili na chvíľu, ale vraciame sa aj k tebe. Matej Sapák, môj tretí host, vyštudovaný matematik a právnik na Harvarde. Niekto ani raz, niekomu raz stačí, máte dvakrát, ale o to lepšie, má naozaj veľké skúsenosti a veľké skúsenosti zo štátnej správy, biznisu, aj vzdelávania. A to je opäť kombinácia, ktorá tak výborne do seba zapadá a asi je veľmi moderná dnes. Ale opýtam sa ťa, privítajme ho potleskom, dobrý večer, Matej. Poďme rovno k tomu Harvardu. Začneme tak zostra, lebo je to naozaj vysoká škola, ktorá je v tom tvojom príbehu dôležitá. Čo je najťažšie na tom dostať sa na Harvard? Je to ťažké? Áno, aj nie. Ono je to veľmi podobné ako to, čo už vlastne spomínala Miška. To najťažšie na tom dostať sa na Harvard, Caltech, ľubovom z týchto škôl, je vedieť o tom, že tá príležitosť existuje a vedieť o tom dostatočne skoro. Pretože a dobre, povedzme si to, robíme mať trošku šťastie. Harvard vyberá 4-5% uchádzačov. To znamená, že okrem toho, že človek musí sa pripravovať, pracovať na to, mať dobré výsledky, tak naozaj musí mať v danom roku tú správnu farbu očí, alebo národnosť, alebo niečo podobné. A to určite zohráva rolu. Ale ak vynecháme to šťastie a vynecháme tú tvrdú prípravu, o ktorej už Miška hovorila, myslím, že k nej netreba hovoriť viacej, tak tá kľúčová vec je uvedomiť si, že to ide. Ale zároveň uvedomiť si, že tá univerzita tým, že si môže vyberať, že na každé miesto sa hlásia stovky študentov, a tak si naozaj vyberá nie len podľa nejakých akademických výsledkov. Vyberá si, no, oni tomu hovoria, že fit in and stand out. Takže zapadnúť a niečím vyniknúť. A tým pádom hľadajú ľudí, ktorí sú niečím zaujímaví. A keď si uvedomíme v 4. ročníku strednej školy, že chceme byť niečím zaujímaví, tak už je typicky neskoro. Takže tá ťažká vec je, že človek musí dlho dopredu vedieť, že má takýto cieľ a dlho dopredu začať pracovať na tom, aby ukázal, v čom dokáže vyniknúť. A toto naozaj, sem som sa chcel aj dostať, veľmi tiež ideš veľmi jasne po tej téme, lebo asi naozaj, že vieme, o čom hovoríme. Za mňa otázka, ja som jeden z tej generácie, ktorá na strednú školu začala chodiť v polovici 90. rokov a naozaj to bola doba, už sme to tu preberali aj s Robertom. Bola to nová doba, doba, v ktorej sa otvárali možnosti a naozaj nebolo vôbec jednoduché nájsť sám seba a nájsť tie možnosti, ktoré má človek. Dnes je to asi trošku ľahšie, doba je otvorenejšia, máme viac informácií, ale predsa len, ako to má ten mladý človek urobiť, ten človek, ktorý je možno prvákom, druhákom na strednej škole, možno už rozmýšľa nad tým, že ako by mohla jeho budúcnosť vyzerať, mnohí ale nevedia ešte v tomto veku, ako by mohla vyzerať. Ako vôbec nájsť tie možnosti? Ako im dať šancu? Tak opäť toto je vec, ktorá je dnes už výrazne jednoduchšia vďaka Googlu a jemu podobným. A tých príležitostí pre mladých ľudí je naozaj dnes už obrovské množstvo. Či už je to veci, ktoré bežne fungujú na Slovensku, povedzme nejaký scouting alebo nejaké centra voľného času, či už sú to programy, ako nedávno sme sa bavili o cene vojvodu z Edinburgu, ktorá na Slovensko prišla, ktorá nejakým spôsobom pomáha mladým ľuďom rozvíjať svoje zručnosti, schopnosti, a či už sú to rôzne výmenné pobyty, ktorých naozaj pribúda viac a viac, či už v tej správe program otvorený nadácie pre otvorenú spoločnosť, Assist the Agency, ktorý posiela mladých ľudí na stredné školy, Rotary klub, rôzne formy work and study. Takže tých možností je naozaj dnes už obrovské množstvo a troška odvahy a troška práce s internetom to už prakticky každému mladému človeku dnes ukáže. Je fajn, že si spomenul aj tú medzinárodnú cenu vojvodu z Edinburgu, pretože to je vec, ktorá spája teba s Miškou. Aj Miška sa teda zúčastnila tohto projektu v Británii, ty takisto. Je to rozvojový program, taký osobnostný, ktorý beží už aj na Slovensku. Je toto dobré, aby absolvoval stredoškolský študent a čo mu to dá? No, tak
na to je opäť mnoho odpovedí a tá, ktorá zafungovala veľmi dobre pre mňa, je námed na esej, ktorú som písal, keď som sa hlásil na Harvard, kde som mohol povedať, že proste ako z nejakej ako, vtedy ešte neznámej východnej Európy sa mladý človek najprv dostal ako na proste niekde do prostredia Anglicka medzi ovce a golfistov na súkromnú školu a v konečnom dôsledku teda do Buckinghamského paláca, kde odovzdával práve princ Filip vtedy túto cenu. Takže na jednej strane dávam to nejaký punkt z kvality, ktorý je medzinárodne uznávaný, ukazuje, že tento človek nejakým spôsobom ukázal, čo vie, nielen na tom svojom malom Slovensku, alebo v tej svojej malej Kenii, alebo v tej svojej malej, dobre, veľkej Indii, ale že ukázal to, čo vie spôsobom, ktorému rozumejú všetci. Takže to je taká tá externá vec, ktorú vám to dá. No a samozrejme potom, čo sa týka nejakého osobného rastu rozvoja, tak vám to dá základ práve k tým veciam, o ktorých už sa tu hovorilo. Hovorili sme o tom, že potrebujeme excelentnosť, že potrebujeme v niečom v tej jednej veci vyniknúť. A tú jednu vec nájsť nie je ľahké. A práve programy ako opäť, hej, scoutingu, nejaké tie odborky, badges, ktoré ľudia zbierajú, aby ukázali, že vedia viazať uzly alebo počítať matematiku, alebo cena vojvodu z Edinburgu, ktorá umožní študentovi vybrať si nejakú jednu, jeden záujem, ktorému sa venujú. To sú presne tie veci, ktoré nám pomôžu nájsť tú vec, ktorej vynikneme. Poznať sa lepšie. A možno v tomto ťa tak podpichnem, Matej, lebo tá excelentnosť naozaj nie je vždy ľahké ju odhaliť. Navyše, ak ide o nejakého schopného mladého človeka, ktorý je otvorený, rozhľadený, zaujímajú ho vedomosti, je inteligentný, môže potenciálne robiť čokoľvek. Je dobré nájsť v tom, čo nejak človeku vyhovuje, v čom je šťastný. Ty si toto vedel už na strednej škole, že čomu sa budeš venovať? Lebo mám ten pocit, ja som vymenoval aj tie tvoje skúsenosti, že tá cesta nebola úplne jasná. Áno. Tak v tomto, my sme sa o tom aj krátko bavili, naozaj je mnoho ľudí, ktorí majú svoj sen a idú za ním. To je, myslím, Miška je toho krásnym príkladom, ne? Že ona vedela proste, predtým, než ja som vôbec ako tušil, že čo je svet, tak ona už vedela, že chce byť astronaut. Ale to nie je jediná cesta. A mnohí z vás, keď teraz pozerajú na Mišku, tak rozmýšľajú nad tým, že Pane Bože, ako som 10 rokov pozadu, už nemám šancu. Ne? Podobne je to v mnohých športoch. Ľudia, ktorí naozaj chcú byť špičkoví športovci, ak si vo veku 15 rokov zmyslia, že fúha, ja chcem hrať hokej, tak to úplne nepôjde. Ale sú aj iné cesty. A ten môj konkrétny príklad je naozaj taký, že ja som veľmi dlho nevedel, čo chcem robiť. Ja som na strednej škole bol matematik programátor. Proste myslel som, že pôjdem na matfiz a budem programovať. A potom sa mi práve otvorila tá možnosť ísť do Anglicka na rok na strednú školu, kde bola príležitosť popri nejakých vedeckých predmetoch, však ako som tam ten rok, tak vyskúšam, tak som si zobral ako predmet britskú a americkú politológiu. A zároveň som robil túto cenu z Edinburgu a tam sa mi otvorila možnosť vyskúšať si nejakú debatu a iné veci. Že keď som sa vrátil z Anglicka, už som pochopil, že tých možností je viacej a ten svet je zaujímavejší. Pre mňa spoločenskovedné predmety dovtedy neboli moc zaujímavé, lebo 90. roky, hej, všetci sa pamätáme, štúdium histórie znamenalo, nabifľujeme sa dátumy a osoby, štúdium literatúry znamenalo, nabifľujeme sa autor, dielo, hlavná postava. Je to presne tak. Tam sa veľmi nepremýšľalo. A pochopil som práve v tom Anglicku, že proste aj v týchto odboroch takéto premýšľanie, ktoré som predtým videl v matematike, môže byť. Takže som sa vrátil na Slovensku, robil som si IB, išiel som na Harvard, myslel som si, OK, ja som matematik, fyzik, tak ako čo budem robiť, ale dobre, skúsim trošku aj tých prírodných vied. Dostal som sa tiež cez OZF-ku mimochodom na jednu konferenciu, volal sa Forum 2000 v Prahe, organizoval to vtedy prezident Havel náhodou, lebo som bol v Anglicku, oslovili ma, že nechceš sa spodrieť, ale som chcem. Tak som povedal, dobre, tam boli zaujímaví ekonómia, skúsim ekonómiu. Študoval som 4 roky matiku, ekonómiu, skončil som, nevedel som, čo so sebou. Lebo v 4. ročníku som zistil, že to, čo som dovtedy myslel, že budem robiť, to bol medzinárodný obchod. Proste tá, na tej úrovni už takého toho serióznejšieho magisterského doktorandského štúdia je o proste modeloch, ktoré sa snažia pochopiť, prečo keď všetká ekonomická teória hovorí, že primárne by sa malo obchodovať medzi bohatými a chudobnými krajinami, tak v reálnom svete sa primárne vymieňajú auta medzi Amerikou a Japonskou. A to je proste fakt, ale bohužiaľ ako veľká časť toho, čo robili ľudia, ktorí robili ako magisterské doktorandské štúdium alebo teda profesori ekonomie v medzinárodnom obchode, bolo, že sa snažili napísať model, ktorý vysvetlí, prečo sa to deje. Som povedal, že toto je niečo, čo chcem tráviť život, ako pochopiť, prečo si ľudia vymeniajú autá a cukríky. Tak som si povedal, tak toto nie. Vzdal som sa svojho cieľa študovať ekonómiu, prihlásil som sa na práva, lebo to bol taký ten ďalší spôsob, ako použiť rozmýšľanie v niečom zaujímavom. A prihlásil som sa do jednej veľkej medzinárodnej firmy, ktorá robila consulting. Lebo to bolo také, že kde využijem matematiku a trošku biznisu. Dva roky som robil consulting, bolo to super.
potom som zistil, že proste konzultantov síce všetci neznášajú, ale nie až tak veľmi právnikov, tak som sa vrátil do tej Ameriky, dorobil som si ešte tie práva. Lebo mi prišlo, že bude zaujímavé pochopiť, ako rozmýšľa ďalšia skupina ľudí, to sú právnici. Opäť vtedy sa vyskytla ďalšia zaujímavá príležitosť, vznikol znovu na štipendijný program vládny, ktorý ponúkol, že zaplatí čas štúdia na to v univerzite, ak človek potom príde naspäť na Slovensko a bude pracovať pre vládu. Takže som si vyštudoval právo na Harvarde, vrátil som sa na 2 roky na Slovensko, robil som na ministerstve financií, na medzinárodných arbitrážach, keď sa bojovalo o zdravotné poisťovne. A takto som sa postupne dostával k ďalšie a ďalšie veci. A spája ich ale jedna kľúčový prvok. A to je, že keď sa ukázala nejaká príležitosť, ktorá mi dala možnosť rozšíriť si obzor, vyskúšať niečo nové a pochopiť niečo viac, nejak naplniť moju zvedavosť, tak vždy som po nej chňapol. A to je veľmi, veľmi dlhá odpoveď na tú tvoju otázku. Krásna pointa, ale prichádza. Áno. Ako človek vie, čo je tá ďalšia možnosť? My to nevieme. Šťastní tí z nás, ktorí majú ten sen a vedia aj za ním. Ale pre mnohých ostatných v tom svete, ktorý sa mení, je stále komplikovanejší. Tá kľúčová vec je zvedavosť a ochota skúšať riskovať niečo nové. Podnikavosť. Nie? To je to, o čom tiež už sme tu hovorili. Podľa mňa kľúčovým prvkom úspešného podnikateľa je schopnosť uvidieť príležitosť, chopiť sa jej a preskúmať ju. A to je to, čo pre tých z nás, ktorí už dnes majú 15, 18, 20 rokov, hovorí, že ešte nie je neskoro a ešte stále máme šancu. Ďalšia výborná pointa. Ďakujem pekne. Inak páči sa mi to, čo hovoríš, že nachádzame také paralely v sebe. Ja tiež som študoval ekonomickú a finančnú matematiku a zhovárame sa tu dnes takto, ale teda rozdiel je, že ja nie na Harvarde, ale ja na tom Matfize, ktorý si spomínal. A vráťme sa k tomu Harvardu, pretože to je téma tohto dneška, tá spolupráca aj so Spojenými štátmi. Mal som aspoň tú možnosť vidieť tam ten to centrum tej univerzity, navštíviť Cambridge nedaleko Bostonu. Aké je štúdium na Harvarde? A akí sú ľudia na Harvarde? Je to veľmi prekvapivé, ale sú to ľudia. Čo by človek úplne nečakal. Štúdium na Harvarde je fantastické. Ako nie nadarmo, to je jedna z najbohatších univerzít na svete, ktorá má viac prostriedkov ako menší štát, prípadne väčší štát tretieho sveta. A to sa samozrejme prejaví. Prejaví sa to kvalitou profesorov, prejaví sa to zdrojmi, prejaví sa to študentmi. Ako som hovoril, jedna z tých dôležitých rozdielov medzi miestom, ako je Oxford, Cambridge, Caltech a Matfis, nie je nevyhnutne v tom, že tam nemáme dobrých študentov alebo dobrých učiteľov. Je ale v tom, že tých študentov na Matfis sme vyberali z 5 miliónov ľudí a z nich sa tam hlásilo pár tisíc. Tých študentov na Harvard, alebo Caltech, alebo Oxford, vyberáme potenciálne z miliardy a hlásia sa tam 10 tisíce. A to znamená, že ten pool, pomôžte mi, tá skupina ľudí, z ktorých sa vyberá, je oveľa väčšia, oveľa rozmanitejšia a každý z nich je vyberaný nielen preto, že je chytrý, čo väčšina z nich tam je, ale aj preto, že niečím unikátnym prispieje k tej komunite, ktorá tam vzniká. A to je strašne obohacujúce. Lebo či ma naučí ekonómiu prvácku profesor Menkiu, ktorý píše učebnice, alebo nejaký profesor u nás na ekonomickej univerzite, to ja ako prvák na hostiteľe pravdu povedať nerozoznám. Ale to, že v tej triede je niekto, kto mi povie, no ale u nás v Indii sa stalo toto, alebo to, že v tom prvom ročníku tej právnickej fakulty, keď sa bavíme o nejakom zaujímavom probléme, tak niekto povie, áno, toto som zažil, v tej našej firme sa to riešilo takto. To je niečo, čo strašne posúva tieto centrá vzdelanosti nad rámec toho, čo dokáže bežná univerzita, či už na Slovensku, alebo v Čechách, alebo v Nemecku, alebo proste v inej krajine, ktorá nemá ten globálny dosah. No, ja viem, že asi to nevyriešime v tejto chvíli, ale predsa len je to téma, ktorou sa zaoberáš, že koniec koncov pracuješ v školstve, pôsobíš teraz v Leaf Academy, čo je vlastne taký nový spôsob a nový typ stredoškolského vzdelávania, ktorý funguje v Bratislave. Aké sú teda cesty, aké sú lieky a aké sú možnosti pre to slovenské školstvo, ktoré teraz tak diskutované? Dá sa na to možno ľahko odpovedať? Možno áno, som zvedavý. Keby som na to mal ľahkú odpoveď, tak už som minister školstva v 50 krajinách a je to vyriešené. Nie, bohužiaľ na školstvo neexistuje ľahká odpoveď. Existuje mnoho veľmi zlých odpovedí, ktoré vyzerajú jednoducho, ale ľahká odpoveď neexistuje.
Je tam ale niekoľko kľúčových prvkov, ktoré si myslím, že sú dôležité a ako ľahko sa pomenujú. Prvé je, že ak školstvo má fungovať dobre, tak musí mať kvalitných učiteľov. Musí mať ľudí, ktorí to robia so zápalom, zaujatím a ako svoj primárny job. Nie ako jeden z troch jobov. A to znamená to, o čom sa tu veľa hovorí, proste učiteľom lepšie zaplatiť. Zároveň to musia robiť ľudia, ktorí majú relevantný tréning a ktorí rozumejú problémom, ktoré sa snažia riešiť. To znamená, len jedna strana mince je zaplatiť lepšie učiteľov. Tá druhá je zabezpečiť, že tí učiteľia to robia kvalitne, že rozumejú tomu, čo potrebujú dnešní študenti, že rozumejú tomu, ako sa v modernej dobe učí, že už proste tak, jak väčšina ľudí nepracuje vo fabrike za pásom, tak nemôžu mať školstvo, ktoré bolo nadizajnované proste Bismarckom, keď sa snažil vychovať si kádre do armády. A v neposlednom rade je to aj o študentoch. Kým študenti prichádzajú do škôl s tým, že naučte nás, nalejte nám vedomosti do hlavy, tak ani tie najlepšie učiteľia neurobia zázrak. A kým rodičia posielajú študentov do škôl s tým, že my potrebujeme ísť do práce a tam v škole vás niečo naučia, tak sa veľa v tej spoločnosti nezmení. To znamená, aj prístup tých študentov, tá zvedavosť, o ktorej som tu hovoril, ten záujem o niečo, či už to je to, čo mi hovorí ten učiteľ, alebo niečo iné, je kľúčové v tom, aby to školstvo fungovalo. V konečnom dôsledku sú experimenty, ktoré ukazujú, že v podstate jediná vec, ktorú škola musí urobiť dobre, aby študenti mali dobré výsledky, je nezabiť iniciatívu a zvedavosť študentov. U nás bohužiaľ toto nie celkom robíme dobre niekedy. Matej Sapak. Váš priestor, využite možnosť a prítomnosť týchto troch naozaj skvelých hostí, ktorí sa vedeli Chopičance a počuli ste to sami, majú čo odovzdať a majú čo povedať aj vám. Michaela Musilová, Robert Mistrik, Matej Sapak sú k dispozícii aj v najbližších minútach pre vás na diskusiu. Takže ak je niekto medzi vami, kto sa chce pýtať, ktorý má nejakú otázku, áno, máme tú otázku a máme aj mikrofón niekde v publiku, áno, tak poprosím. Sem v prvom rade dáva trúškovaná s otázkou a som zvedavý teda pre koho príde. Pokojne si premyslite otázky. Ja myslím, že možnosť a priestor opýtať sa niečo dobré. Tak čo to bude? Tak dobrý večer, moje meno je Sofia Nováková. Ja vlastne pôsobím v kultúre, som sa vzdelala v kultúre, ale tiež som taký svetobežník a cestovala som po svete aj na zahraničných stážach, takže veľmi sa stotožňujem vlastne s tým, že vy všetci ste naozaj mali aj zahraničnú skúsenosť. Ja mám ako keby otázku na všetkých troch, tak môžem. Tak na pána Sapaka, chcela by som sa opýtať, že čo ho inšpirovalo k tomu, že po vlastne celkom také lukratívnom vzdelaní ako na Harvarde, že čo ho vedlo vlastne vrátiť sa k tomu vzdelaniu tu na Slovensku a že prečo, či nebolo lákavejšie nebyť napríklad nejaký hotshot advokát niekde v Bostone. A neviem, čo takže... Urobíme to tak za radom, že dáme priestor Matejovi, vám ja nechám mikrofón, veďte si to. Ďakujem. Tak tá otázka má niekoľko častí. Tá prvá časť je, prečo nie lukratívny hotshot právnik v Londýne alebo v Bostone. A tá odpoveď na to je, že nie každý lukratívny job človeka naplní. A ja si myslím, že je veľa vecí, ktoré právnici robia fantasticky dobre a pomáhajú tým spoločnosti. Či už je to riešenie sporov, pomoc ľuďom ošetriť rizika a tak. Ale pre mňa vždycky, opäť to je tá zvedavosť a záujem, o ktorej som hovoril. Pre mňa sa často našlo niečo iné, čo mi prišlo prínosnejšie. Tá druhá časť tej otázky je, prečo na Slovensku a prečo nie v Amerike, v Londýne a podobne. A na rozdiel od Myšky, ktorá naozaj nemá bohužiaľ tú šancu zo Slovenska letieť na Mars, moja výhoda je, že veľa vecí, ktorým sa ja rád venujem, sa dajú robiť prakticky kdekoľvek. A príde mi, že viem byť prínosnejší pre spoločnosť, ak som tu, a viem robiť zaujímavejšie veci, ak som tu na Slovensku, v Európe, ako keby som bol jeden z 10 000 hotshot právnikov v Bostone alebo v New Yorku. A myslím, že to je odpoveď pre mnohých iných ľudí, ktorí hľadajú odpoveď na otázku tu, alebo v Amerike, alebo v Londýne. Ten návrat je príležitosť niečo vrátiť krajine, ktorá vám v konečnom dôsledku umožnila ísť na ten Harvard, alebo niekoľvek inde. A zároveň
robiť veci, ktoré dávajú zmysel a u ktorých vidíte, že menia spoločnosť. Slovensko má veľa nevýhod, ktoré pripravujú z toho, že je to maličká krajina o 5 miliónoch obyvateľov. Ale jedna obrovská výhoda je, že tu sa, aj keď sa nám to nezdá, dajú robiť veci s obrovským dosahom oveľa ľahšie ako v kolose typu Spojené štáty. A potom prečo vzdelávanie a nie právo, tak to je práve ten návrat tej prvej časti tej otázky. A pretože mi príde, že to je zmysluplné a dokážem tým pomôcť túto krajinu niekam posunúť. Čo by sa mi ako právnikovi, hlavne ak by som to robil v Londýne, robilo podstatne ťažšie. Ďakujem vám pekne za odpoveď. No a pána Mistríka som sa chcela opýtať, že či ho v jeho kariére chemika niečo tak fascinovalo, alebo či nastal nejaký taký kľúčový moment, kedy ho ešte niečo dokázalo prekvapiť, a či máte teda ešte ambíciu sa nejako ďalej dovzdelávať aj v iných odporoch, ktoré vás fascinujú, keďže sa tu bavíme o nejakej interdisciplinarite, alebo či chemia teda je ten váš smer, ktorému už sa chcete venovať až tak do konca svojich dní. Dobrá otázka. Ak by som mal hovoriť o biochémii človeka, tak myslím si, že laik si nevie predstaviť tú komplexitu, tú zložitosť. To sa jednoducho slovami nedá ani vyjadriť. Ľudský organizmus je enormne, enormne zložitý a tie procesy sú tak komplikované, že nielen, že im dodnes celkom nerozumieme, ale niekedy sám som úžasnutý, ako vôbec niečo takéto mohlo vzniknúť. Človek si myslím, že nedokáže možno nikdy pochopiť, ako funguje vedomie, pretože je to možno o jednu úroveň, možno o dve úrovne zložitejšie, ako je naša intelektuálna kapacita. Možno sa to niekomu zle počúva, ale nikde nie je napísané, že by sme sa evolúciou alebo nejakým vytvorením dostali do stavu, že vieme všetko pochopiť. Ja si myslím, že svet je možno o niekoľko úrovní zložitejší, ako my to vieme pochopiť. Ale napriek tomu sa k tomu aspoň môžeme približovať. Rád používam taký kozmologický príklad, že vesmír je konečný, ale nemá hranice. To si človek nevie predstaviť. Existuje niekoľko modelov, ako to proste nejak vizualizovať, ale nevieme si to predstaviť. A takýchto zložitostí môže byť ešte viac. Ale napriek tomu je aj pre vedcov fascinujúce aspoň sa k tomu približovať, aspoň sa o to snažiť. Takže to ma tak poháňa dopredu. A tá multidisciplinarita, dneska aj v tých našich vedách, kde sa hovorí napríklad o systémovej biológii, kde sa snažíme tie informácie spájať z rôznych smerov, aby sme dostali nejaké zmysluplné informácie. Čiže napriek tomu, že sme veľmi úzko špecializovaní vo vede, každý vedec je proste to taký prúžok malý, vidíme v tom, že keď sa tie informácie dajú dokopy, môžeme získať oveľa lepšie poznatky. Čiže aj my sme niekedy, či sa nám to páči alebo nie, nútení ísť do tej multidisciplinarity. Ďakujem pekne. A teda, pani Musilo, by som sa rada spýtala, že či sa stretla s nejakým dôkazom toho, že naozaj existuje ten mimozemský život? A teda, či ju nejakým spôsobom, či vás ešte zaujíma aj výskum, akože v tomto hľadisku, že či by ste chceli dozvedieť, či naozaj tam existujú nejaké formy života a či ste sa stretli vlastne s nejakým výskumom už týmto smerom, ako keby orientovaným? Mm-hmm. Tak zatiaľ nemáme žiadne dôkazy o tom, že by mohol existovať život inde, než by o tom asi všetci počuli, ale napríklad z toho výskumu, čo ja robím, tak zistím, že naozaj kde všade sa hľadalo, batalo po zemi, všaké extrémne podmienky, naozaj, kde si človek práve nevidel vôbec predstaviť, že by tam niečo mohlo existovať, tak sa našiel život. A naozaj ten život, čo tu máme na Zemi, je strašne adaptabilný a pestrý a naozaj fascinujúci. A to je to, čo napríklad mňa fascinuje v tom, čo ja robím, a preto aj to tak rada robím, keď robím výskum. Takže preto si myslím, že proste keď tu na Zemi, na jednej planete, môžeme mať takýto úžasný, adaptabilný, až nepredstaviteľný život v veľa veciach, tak nádej, že niečo také podobné existuje inde vo vesmíre, podľa mňa veľká. Hlavne, ako som spomínala, keď si predstavíte, koľko je hviezd na oblohe a každá z tých hviezd by mohla mať aspoň jednu planetu, kde by teoreticky mohol byť nejaký život a ešte koľko je miliard galaxií a tak ďalej v tom našom veľkom vesmíre, tak naozaj nádej pre aspoň taký jednoduchý život, ktorý napríklad ja študujem v tých extrémnych podmienkach, tá podľa mňa je veľká, že by mohol byť nejaký iný.
A už potom ten komplikovanejší, prípadne inteligentný, tá už šanca je o mnoho menšia, lebo aj keď sa zamyslíme trochu na históriu našej Zemi, vlastne my sme sa vyvinuli vďaka vyhnutia množstvu iných organizmov počas 4,5 miliardy rokov, veľa náhod a tak ďalej, takže aby niečo úplne podobné nám alebo s podobným intelektom existovalo inde, je menej pravdepodobné, ale opäť, keď sa pozrieme na tú škálu vesmíru, stále si myslím, že tam nádej preto je a vôbec nemusí to byť niečo podobné nám, môže to byť niečo úplne iné, čo tiež si proste nevieme predstaviť, lebo sme zvyknutí študovať život taký, ako ho poznáme. Takže ja som tomto optimistická. Myslím si, že nádej pre aspoň taký jednoduchý život určite je. Veľká možno aj naše slnečné sústavy, možno na tom Marse ešte predsa niečo nájdeme, alebo napríklad na mesiaci Jupitera, Európa, alebo proste na množstvo iných miest, takže v tomto vidím pozitívne. Toto ma zaujíma, že ako to bude, keď to zistíme, že ako to predpokladá, že sa dozvieme, že existuje život mimo Zeme? Tak je viacero možností, buď napríklad... Buď prídu. No, to už je tá horšia varianta, že prídu, lebo myslím, že všetci sme videli dosť veľa sci-fi filmov, že asi skôr by sme sa báli, že čo to prichádza a aké to má úmysly. Ale takže áno, je to možnosť vyslovene, že hľada ten inteligentný život a to existuje viacero programov po celom svete, kde vyslovene hľadajú alebo čakajú nejaké tieto signály z vesmíru, prípadne niektorí aj pokúsili vyslať signál zo Zeme a tiež to bolo kontroverzné, lebo chceme naozaj upozorňovať nejaké inteligentné civilizácie, že sme tu, lebo práve neviem, aká bude reakcia. Alebo môže byť zase z toho môjho pohľadu, že budeme na tom Marse naďalej skúmať, hľadať aspoň nejaké fosílie, stopy po živote. Lebo napríklad vieme, že pred približne 4 miliardami rokov, keď približne v tom čase začal vznikať život na Zemi, tak na Marse boli o mnoho príjemnejšie podmienky. I tiež tam tekla voda, bola tam hustejšia atmosféra. Takže ak vzniklo za podobných podmienok život tu na Zemi, tak tým pádom je nádej, že mohol vlastne na tom Marse vzniknúť. No potom otázka je, že či vôbec vznikol, a vznikol, či hneď zahynul, keď sa zhoršili podmienky, alebo teoreticky, že sa niekde proste skrýva a stále tam existuje dodnes. Takže to sú otázky, ktoré nevieme zodpovedať, ale keby sme tam aspoň našli nejakú fosíliu alebo nejaký dôkaz, že tam možno raz niekedy bol, tak by nám to otvorilo oči práve tomuto, že aha, že nie sme jediní a že život možno nie je až taký unikátny, že môže pomerne ľahko vznikať vo vesmíre. Takže asi odpoveď je taká, že vždy by sme boli v šoku a vždy by nám to otvorilo oči k veľa veciam, ale už tie aj strach, že čo to je a čo nám to môže spôsobiť. No bola by to veľká vec určite. Veľmi pekná otázka. Ak dovolíte, ja som ešte doplnil túto odpoveď. Tie hmotnostné spektrometrie, tie sú aj na sonde Curiosity na Marse a už pomerne dlho sa tam hľadá po organických molekulách a dosiaľ sa nič nenašlo. Čiže tá šanca, že na Marse je nejaký život, postupne klesá, samozrejme nie je nulová, ale jeden z takých priamých dôkazov života by bolo, že sú tam buď organické molekuly, alebo molekuly, ktoré môžu niesť nejakú stopu života, ako je metán. Bolo veľa kontroverzií z tých predchádzajúcich sond, že či sa tam našiel metán alebo nie, ale dosiaľ sa tam nenašiel. Čiže ja som osobne trošku skeptický. Ale zasa bol aj hmotnostný spektrometer, bol na kométe Churyumov-Gerasimenko na tej Rosete a tam sa organické molekuly našli. Čiže to zasa bola taká stopa, že predsa len ten život teoreticky môže byť aj niekde inde. Aj sa vás to inak pokáhať, že sa to snažíte zabiť, ten optimizmus, ktorý sa Miška snaží priniesť. No ale ja by som to aj tak argumentovala proti, aby sme sa toto vedecky nebavili, ale ja len optimisticky zase teda doplním, aby sme to uzavreli trošičku inak, že že Curiosity, áno, súhlasím, že momentálne nenašlo stopy vyslovene po živote, ale ja osobne si aj tak nemyslím, že na povrchu by sa nepohyboval. Ako som spomínal, ak by nejaký bol, tak skôr by bol asi skrytý pred tými nepríjemnými podmienkami, čo tam sú, takže preto si nemyslím, že to úplne vylúčuje, že by nejaký tam mohol byť. A po druhé, ona vlastne, táto sonda nemala za úmysel vyslovene hľadať život, ale práve dôkazy tom, že v minulosti boli tie podmienky príjemnejšie na Marse. Až teraz nás čakajú niekoľko sond, ktoré snáď sa tam dostanú v nejakej blízkej budúcnosti, ktoré sú už skôr na tú astrobiológiu zamerané, že vyslovene hľadať život. A tie už snáď by nám mohli trochu lepšie indikovať, ale tie sa budú pohybovať po povrchu, takže mám obavy, že aj tak dospieme asi k podobnému záveru. Krásne, ale spolupracujú tieto vedecké odbory a čakáme na ďalšie otázky. Má ešte niekto príspevok do diskusie? Áno, sú tu, že ja... Ak ja môžem ísť spokojne s mojim mikrofónom, je tu, hej. Tak prajem dobrý večer. Dobrý večer. Som Lučiová, som študentka na 8-ročnom gymnáziu.
A ďakujem veľmi pekne za diskusiu, veľmi ma oslovila. Áno, strašne veľa otázok, ale vybrala som asi také tri najlepšie, aby som tu zabila čas. Tak prvú by som sa chcela spýtať pani Marsa astronautky, že aké sú základné potrebné veci, ktoré potrebujeme k tomu, aby sme prežili ten dlhodobý pobyt s tými rovnakými ľuďmi, také tri asi, ktoré by sme potrebovali. A teraz z toho psychologického hľadiska, alebo všeobecne počas spínalosti? Aby sme to zvládli také tri tie základné s tými ľuďmi aj celkovo. Tak napríklad to, čo teraz na nás budú testovať, je vyslovene táto psychologická stránka, že aké by to bolo, keby teraz 8 mesiacov sme pobudli na Marse. A keď nás vyberali, tak hľadali vlastne ľudí podobný astronautom, ktorí chodia aj na vesmírnu stanicu. A jedna z takých tých hlavných vecí je, že sme proste adaptabilní, že vieme sa prispôsobiť rôznym podmienkám, že, ale toto nie len sa týka to, že to je stiesnený priestor, limitované množstvo jedla a tak ďalej, ale to, že vlastne napríklad vieme robiť kompromisy aj s našimi spolučlenmi posádky, či keď napríklad boli nejaké konflikty, tak jednoducho nie hádame sa hneď s nimi, ale snažíme sa ich ukludniť a nájsť nejakú strednú cestu. Takže určite takáto flexibilita, adaptabilita u astronautov je strašne dôležitá, aby teda boli úspešné tieto rôzne misie. Potom určite nesmieme zanedbať tú technickú stránku, že presne ako sme hovorili, že môžeme snívať o Marse, ale kým nemáme vozidlo, ktoré nás tam odniesie, tak je to stále niečo nemožného. Takže preto, aby sme vôbec na ten Mars mohli v nejakej blízkej budúcnosti ísť, musíme všetky tieto technologické veci doriešiť. Či už tú vesmírnu loď, dostatočne veľkú, ktorá by nás mohla dať, povedzme, 4 až 6 členú posádku dostať na ten Mars spolu so všetkými zásobami vody, kyslíka a tak ďalej potrebné pre tú misiu, dostať nás bezpečne na Mars, aby sme tam absolvovali ten pobyt niekoľkomesačný a potom cestu späť. To sú ešte veci, ktoré naozaj len ešte skúmame teraz. Sice Elon Musk a SpaceX nám pomáhajú v tomto rýchlo napredovať a napríklad ani skafandre ešte nemáme vyvinuté také, ktoré by ochránili astronautov na tom Marse pred žiarením napríklad a tými inými nehostinnými podmienkami. A potom táto vedecká stránka, samozrejme, tiež môžeme byť aj psychicky pripravení a aj loďou sa tam dostať. Ale vlastne, aby sme tam mohli prežiť dlhšie, musíme vedieť aj proste si vybudovať tú kolóniu a niečo tam pestovať, napríklad zúrodniť si tú pôdu, aby to neboli zase také misie ako na mesiac, že ideme niekde, dáme vlajku, zoberieme si pár kameňov a ideme späť a hurá. Ale vlastne ten Mars, keď už tak dlho, toľké desiatky rokov pracujeme na to, aby sme tam dostali, tak aby to aj malo nejaký zmysel, aby sme teda postupne tam niečo vybudovali trvalejšieho a ideálne v spolupráci niekoľko vesmírnych agentúr, aj tých komerčných firiem. No a toto je práve jeden z tých problémov, že v týchto veciach veľa týchto agentúr, organizácií nespolupráce, každý si to robí trošičku po svojom a toto aj toto spôsobuje, že to nepohybuje sa až tak ďalej. Takže možno takto skrátke, také tieto elementy, všetky tri musia byť dokopy k tomu, analyzovať psychologickú, zdravotnú stránku, technológie a vedeckú stránku, aby sme na ten Mars sa vôbec mohli dostať a tam niečo robiť. A toto ovplyvňuje aj ten horizont, že tých 10-15 rokov v tom optimistickom prípade. Ďakujem veľmi pekne. A teraz by som sa chcela presunúť školstvu na dve otázky. A ako študentka, a vidím, že na našej škole to není na tom najlepšie, aby sme tí študenti sa trápia. A chcela by som to tam zlepšiť, lenže keď vidím, že je ochota aj z jednej strany, tak či nemáte nejaké tipy, ako to zlepšiť? To asi na Matia otázka, a teda veľmi dobrá otázka, akým spôsobom vlastne sa angažovať zo strany študentov? Ja tu musím samozrejme deklarovať konflikt záujmov, keďže vediem strednú školu, takže aby potom vaši učitelia ma neobvinili, že si robím nábor. Ale na rovinu, ako tá extrémna odpoveď je hlasovať nohami a odísť. Škôl je v Bratislave dosť, všetky majú záujem o kvalitných študentov, takže ak tá vaša máte pocit, že tie vaše potreby nenaplňa a není ochotná nejakým spôsobom sa prispôsobiť, máte vždy možnosť skúsiť to na iných. Nebudem sa pýtať, kam chodíte do školy, ale proste mohol by som menovať mnohé gymnázia, či už 8-ročné alebo 4-ročné, ktoré proste s otvorenou náručou príjmu aktívneho študenta. To je vlastne tá extrémna odpoveď. Predtým sa dá skúsiť veľmi veľa vecí. Máte určite nejaký študentský parlament, ktorý asi má nejakú rolu
v rámci fungovania školy, máte možnosť hovoriť s vedením, predpokladám, že máte riaditeľku, za ktorou sa dá prísť, máte triednu učiteľku, s ktorou sa dajú veci riešiť. Takže proste tých procesov na tej škole by malo existovať mnoho. A tá otázka, ktorú si treba položiť, je, čo presne chcete inak? A to by nemalo byť len, že chceme lepších učiteľov, alebo nechceme toľko matematiky, alebo hej, proste, nech už je to čokoľvek. A to by naozaj malo byť o tom, čo vás zaujíma, čo vy si myslíte, že by ste sa mohli učiť lepšie, alebo čo by ste sa mohli venovať viac. A ten návrh, s ktorým pôjdete za vedením školy, by nemal byť vyriešte, naučte nás, mal by byť toto by sme chceli skúsiť, vie nás škola v tom podporiť. A veril by som, že na niečo z tohto vedenie školy zareaguje. Ak nie, tak tú prvú odpoveď už ste dostali. Ďakujem veľmi pekne. A druhá otázka, ešte stále ako študent sa pýtam, že keď nemám vôbec prehľad o tom, čo by som chcela byť do budúcnosti, alebo neviem ešte nič, tak či nemáte nejaké tipy, čo by sa zaoberať, pozerať? Na Mateja? Na to opäť je mnoho odpovedí. V tejto chvíli už existuje niekoľko napríklad konferencií pre stredoškolských študentov, ktoré sa snažia otvárať obzory. Jedna z nich dokonca sme myslím organizovali na našej škole posledný rok na káve s možnosťami, kde vyslovene sa prinášajú študenti zo zahraničných univerzít, ľudia s tým, ktorí vysvetľujú, čo môžu stredoškoláci robiť. Existuje TEDx Youth, čo je konferencia, ktorá vyslovene prináša pre mladých ľudí, inšpiratívnych rečníkov, ktorí hovoria o tom, čo robia. Myslím, že sa to robí určite v Bratislave, v niekoľkých ďalších mestách na Slovensku. Všetky tie veci existujú na internete. Že znovu, keď si vygooglite na YouTube TEDx Youth, Bratislava, myslím, že Košice, Žilina, už niekoľko ročníkov týchto konferencií existujú. Všetky tie príspevky, ktoré tam vlastne sú a hovoria o tej inšpirácii, tak sa tam dajú nájsť. Existuje nespočetné množstvo letných programov. Urobím reklamu jednému z nich, ktoré som zakladal, tá letná škola Discover, ktorá v tejto chvíli už funguje na nejakých troch alebo koľkých turnusoch, kde zase zahraniční študenti, ktorí sa venujú nespočetnej škále, ako veľkej škále rôznych oblastí, a tak prichádzajú naspäť na Slovensko každé leto učiť tie svoje odbory s prístupným stredoškolákom. Čo sa týka vedy, tak Trojsteň, ktorý tu funguje roky, matika, fyzika, informatika, ktorý robí korešpondenčné semináre, Picomat, Picofiz, neviem, či v chémii niečo podobné existuje, určite áno, len teda to nepoznám, lebo som bol inak zameraný. Takže tých rôznych spôsobov, ako začať niečo robiť, či už prostredníctvom letných programov, korešpondenčných seminárov, sledovania inšpiratívnych videí na YouTube, Khan Academy, ktorá vlastne má už vzdelávacie videá prakticky vo všetkom. Naozaj dnes vďaka tomu, aké obrovské kvantum vecí je v dispozícii na internete, toto chce len si trošku sadnúť a pougliť. Naozaj zopár praktických typov a veľmi pekné, že teda slova dnešných hostí boli takéto inšpirujúce pre vás. Miška, ty si ešte chcela možno k tej angažovanosti študentov povedať? Ďakujem, nejak už má plné zuby, malo rozprávania, tak na vypol mikrofon. Ja len by som dodala, že ešte ako Maťo predtým hovoril, že napríklad pri tých výberových procesoch na tie univerzity v zahraničí, ale aj všeobecne aj do nás a všade inde vo svete, sa prozerajú nielen teda tie známky, čo dosiahol študent, ale práve to, čo robil extra, mimo tej školy. A ja som počas tej strednej, áno, som aj pracovala, študovala, ale mala som kopec mimoškolských aktivít na univerzite tiež, aj ten ocenenie vojvod Edinburgu, ale množstvo iných, tie stáže, čo som robila cez leto, boli vedecké stáže, naschvál, aby som si zbierala čím viac skúsenosti. A toto sú veci, ktoré mi pomohli potom neskôr v tom výbere. Takže určite odporúčam, že naozaj si aj popri tej strednej, vysokej škole dostávajte sa do rôznych klubov, skúšajte projekty, to všetko sú dôležité veci, nielen pre CVčko, ale vaše osobné skúsenosti, aby ste pochopili napríklad, či vôbec chcete sa venovať tej téme alebo tomu štúdiu, keď to budete robiť prakticky, a naučite sa aj spoluprácu s druhými ľuďmi, možno ako líderské schopnosti, keď budete viesť nejaký tým, pretože to všetko sú užitočné veci, vám veľa dajú do života. A potom ešte možno teraz je také zaujímavé obdobie pre mňa, lebo som len nedávno sa dostala na druhú stranu lavice, nazvime to. Teraz ja učím, ja skúšam na rôznych univerzitách po svete a uvedomila som si, že hodnotím študentov na základe možno seba a že možno by som mala byť menej prísna v tomto, vidím iné kritériá, ale napríklad to, čo sa snažím svojich študentov učiť,
je, že to, čo pre mňa líši ačkara alebo jedničkara od dvojkara, pečkara, je, že ten jeden študent možno OK sa naučí na skúšku, spraví to a OK, akože zaslúži si dobrú známku, lebo predsa len neodflakol to, ale nespraví to nič extra. A tí študenti, ktorí naozaj si zapamätám, ktorí mám chuť ich odmeniť, sú tí, čo spravia to. Je to, ktorí ma, možno budú ma otravať mailami, že čo si myslíte o tomto projekte, alebo toto, alebo chcem viac vedieť o tomto. A možno to znie ironicky, lebo človek má toľko roboty, nepotrebuje ešte, aby ho niekto otravoval, ale práve, že ja oceňujem tú snahu robiť to niečo extra, naučiť sa to niečo extra. A vlastne v mojej organizácii SOSA, väčšina z nás sú dobrovoľníci a chodia nám tam proste študenti po škole pracovať dobrovoľne na rôznych projektoch a proste vidím tú vášeň v nich a to extra a potom ja mám chuť im pomôcť naviac. A preto ja napríklad, podľa mňa ten profesor, ktorý v NASA mi dal tú šancu a podali sme ten projekt spolu, lebo proste videl, že mám tú snahu, že naozaj ma to baví a tak ďalej. Takže toto je niečo, čo môžete vy individuálne robiť, mimo len toho, že by ste povedzme išli za riaditeľkou a tak, ale môžete individuálne za tým učiteľom, profesorom ísť a máte takýto nápad a skúsiť aj jeho namotivovať, aby sa vám viac venoval a vlastne pomáhal vám v tom a možno práve keď uvidí tú vašu motiváciu, tak bude mať väčšiu chuť sa ešte viac snažiť a pomáhať vám. Ďakujem veľmi pekne, že si sa zapojila do tejto otázky a odpovede do nej a poprosím mikrofón, áno, otázku má aj túto mladý muž v treťom rade a mikrofón sa dostane aj k nemu. Nech sa páči, vítajte, dobrý večer. Dobrý večer, moje meno je Marian Pokorný a tiež by som chcel položiť otázku. Mám tri. A... Je to také obľúbené číslo, pokojne. Teda. Šťastné. Chcel tak, ten Harvard ma dosť zaujal, respektíve počul som o tom, že tam neučia ako u nás, že u nás sa musia namemorovať niečo, z toho ich skúšame, ale že tam dajú nejakú tému a človek si musí sám naštudovať a až do takej hĺbky, do ktorej potom dáva otázky, tak ho ohodnotia. Chcel som vedieť o tom, že ako funguje tam a lepšie teda ako, ja si neviem predstaviť, až tak. A potom tam chodia aj vlastne vzdelávať ľudia z praxe. A ako sme hovorili, to sú tí 40-roční učiteľia, ktorí v praxi neboli a už ani nevedia, že svet sa zmenil. Takže či by to nebola nejaká cesta potom niečo takéto skombinovať pre tých do toho nášho vzdelávania? Myslím, že není úplne fér povedať, že to sa u nás nerobí. Ako v konečnom dôsledku, hej, u nás na IFAKE my sa o to snažíme a učil som nejakú dobu na UKAČKE na právnej fakulte, tam sa to snažili robiť tiež, takže toto sú prístupy, ktoré už nie sú dnes len na Harvarde. Sú všade, kde ľudia, ktorí rozmýšľajú o vzdelávaní, rozmýšľajú o cieľoch vzdelávania, sa ich snažia nejakým spôsobom prinášať. V konečnom dôsledku však ty tiež učíš dnes na Tohanskej vysokej škole, neviem, aj vy, či vlastne, nie? takže to sme sa zvedie nie len tam, ale áno, ten rozdiel medzi takým tým, povedzme, klasickým Mária Terezianským prístupom k vzdelávaniu, že proste úloha profesora je byť tým zdrojom toho poznania, ktoré nejakým spôsobom nalieva do hlav tým študentom, tak to je samozrejme dávno prekonané. Dnes už tú úlohu nalievania poznania do hlavy úplne kľudne zvládne video na internete. Na to nepotrebujeme platiť strašné prachy za nejakú súkromnú univerzitu, ani tráviť ten čas na tej univerzite. Takže to, kde sa deje skutočné vzdelávanie, je naozaj práve v tom, keď urobíme ten krok ďalej. Keď prejdeme od toho, že tu máš skripta, ktoré som sám napísal, teraz si ich prečítaj, namemoruj a odverifikuj mi naspäť, sa dostaneme k tomu, že tu sú tri rôzne pohľady, ako sa na to pozerať, prečítaj si ich, pokus sa pochopiť, v čom sa líšia a vysvetli mi, aký je tvoj názor, prečo niektorý z nich je lepší ako iný. Lebo naše prispenie k vzdelaniu môže byť len v tom, že dokážeme nejakým spôsobom sami sa pozerať okolo seba na svet, pýtať sa otázky a snažiť sa ten svet nejakým spôsobom vysvetliť. Tým jediné, čo dokážem urobiť, je, že sa spýtam túto pána Mistríka, ako funguje chémia, on mi to povie a ja mu to poviem naspäť, tak si ma, nielen, že ma prakticky nič nenaučil, ja ani pre ňa nie som užitočný partner. On ma potom nenajme do svojej firmy, aby som mu naspäť verklikoval, čo mi hovorí, hej, na to si môže kúpiť diktafón. On potrebuje človeka, ktorý sa od neho niečo dozvie, zamyslí sa nad tým a príde sa ho spýtať. A teraz nemohli by sme to skúsiť inak. Naprogramovať to inak. Preskúmať to inak. A to je to, čo má viesť vzdelávanie. A áno, na to nevyhnutne potrebujeme ľudí, ktorí žijú v reálnom svete, čítajú články iných ľudí, pozerajú sa na nové vedecké postupy alebo nové postupy z praxe a prinášajú do toho vzdelávania. Lebo opäť, ak moja jediná úloha ako človeka, ktorý vzdeláva, je, že
učebnicu, ktorú som pred 20 rokmi napísal, ešte stále nutím ľudí memorovať, tak proste to už naozaj sú lepšie, keď si otvoria ten Google, lebo tam je to aspoň nové. A namemorujú sa to, čo bude staré rok a nie 20 rokov. Nech sa páči, môžeme pokojne pokračovať ďalšou otázkou. Tak teraz k tej chémii. A tam by ma zaujalo, že keď vravíte, že chcete teraz preskúmať tie molekuly, ako behajú po tom tele, respektíve aké sa tam vôbec nachádzajú, tak to je ten prvý krok a asi teda keď vravíte, že máte technológiu, tak už za chvíľu budeme vedieť, čo človek, z čo sa skladá aspoň. A možno nepochopíme presne, ako to funguje, ale keby niečo tam objavíte, aký je ten ďalší krok, že v čom to všetkom využiť. Myslím si, že niečo ako v medicíne, alebo prevencia, alebo liečenie chorôb, alebo aký je ten ďalší cieľ? No, ja som pozorne počúval vašu otázku a vy ste tam povedali niečo také, že za chvíľu. No, to žiaľ vo vede tak nefunguje, že my aj si myslíme, že za chvíľu a trvá to veľmi dlho, alebo vôbec sa k tomu nedopracujeme. Čiže ten ďalší krok je nájsť súvislosti medzi tými molekulami a akú funkciu plnia v ľudskom organizme. Pretože my dneska, napríklad keď hovoríme o tých malých molekulách, vieme asi identifikovať 15%, a aj tie, ktoré vieme identifikovať, nerozumieme celkom ich funkciám. Potom je tam ešte aj taká tá multifunkčnosť tých molekúl. Určite ste možno v nejakých takých populárnych článkoch čítali o serotoníne, dopamíne, že serotonín je molekula šťastia a dopamín je tiež zvyšovanie hladiny dopamínu cez drogy, hej, u vás vyvoláva nejaké euforické pocity. Ono je to oveľa, oveľa komplikovanejšie. Čiže aj tie molekuly, ktoré poznáme, zhruba vieme, akú majú funkciu, oni pôsobia aj inak. Oni pôsobia nejak v tom celku. A to je práve to, čo veľmi ťažko chápeme. Čiže to je niečo ako úloha človeka v spoločnosti. Tá není taká jednorozmerná. To je veľmi zložitá. Keby sme hocikoho, niekoho známeho spoločnosti vybrali a skúste ho popísať doširoka, ako vplýva na tú spoločnosť, čo tam počas toho života urobil a tak ďalej, tam nenájdete takú jednoduchú odpoveď. U tých molekúl je to veľmi podobné. Ale zase nechcel by som to takej skepsy zasa zaťahovať. Čiže ono vždy nejak tak krôčik po krôčiku sa k tomu dopracujeme. A veda je navyše ešte aj taká, že vy máte nejaký cieľ a niekedy sa vám podarí vyriešiť úplne iný cieľ. Lebo sa proste tak sa situácia vyvíja. Čo je tiež zasa veľmi užitočný poznatok. Ale ja by som si dovolil jednu poznámku ešte k tomu vzdelaniu. Dneska to na seba hovorím ako takú sebakritiku, že dneska mám z tejto spoločnosti pocit každý, že rozumie do vzdelávania, hej, niekto sa k tomu v médiách vyjadruje, takže ja som tiež podlohol tomu nutkaniu, aj keď musím uznať, že som v tomto light, ale ja by som to tak zjednodušil, každý z vás predsa zo školy pamätá nejakého učiteľa alebo profesora, ktorého ste mali radi, lebo ten predmet robil zaujímavý. Hej. Nebolo ich veľa a ten predmet sa buď vás stal vašou celoživotnou láskou a išli ste tým smerom, alebo minimálne si toho profesora pamätáte a niečo si dokonca aj z toho učiva pamätáte. Čiže toto je, takýchto učiteľov by malo byť najviac a to si myslím, že to je ešte taká vec, na ktorú nepotrebujeme nejaké veľké reformy školstva. Hej. Nám sa nikomu, alebo málo komu sa chce učiť, my sa chceme veľa dozvedieť. Ďakujem pekne, inak aj táto vec zaslúži potlesk. A ešte máme to tretice otázku aj pre Michalu. Tak tam je, že keď idú teraz na tú misiu do tej sopky, takže okrem toho, že tam bude zase zavretý a v podstate musí to zvládnuť bez toho, aby niekto odtiaľ odišiel, lebo to je asi do vesmíru potom, tak keď je to v tej sopke, je to kvôli tomu, aby ste tam pocítili aj to riziko, že tam môže sa niečo udiať a že ako sa bude správať v tom, dá sa povedať, v sopke prežiť niekoľko mesiacov, je to tam asi možno aj v bubule sem tam, alebo ja neviem si to predstaviť, že asi nebude vyjasnúť. A že aj to teplo a tak, aby tam simulovalo sa, alebo kvôli čomu je to v tej sopke? Áno, to je vlastne, no je to, povedzme v sopke, áno, alebo teda hneď na okraji, 2500 metrov hore.
Sopku vybrali z rôznych dôvodov, aj napríklad ten materiál sopečný je podobný tomu na povrchu Marsu, takže toto má, je to zaujímavé z geologického hľadiska, napríklad, že ja tam môžem robiť vyslovene geologický výskum relevantný pre Mars do určitej miery. Takisto napríklad v tej Utahskej púšti, čo ste možno videli, nedala som moc fotiek, ale bola to taká červená, studená púšť, kde z toho psychologického hľadiska človek sa naozaj cítil, že je na inej planete, lebo nič nebolo naokolo, iba my sa tam boli zatvorení sami. A podobným spôsobom aj ten terén tam na tej sopke tiež takto pôsobí na človeka. Zároveň je to 2500 metrov hore, ďaleko od najbližšej civilizácie, my ani more neuvidíme z tej výšky tam, takže tiež to má nás takto odizolovať od sveta, nechceme tam mať žiadnych návštevníkov, mimozemšťanov, respektíve pozemšťanov. Potom aj vlastne v tej výške je trochu stabilnejšie to počasie, že napríklad cez leto by tam nemalo byť moc teplo, ale napríklad tam môže byť chladnejšie v tomto období. Takže rôzne dôvody sú na to. No a hlavne vlastne je to NASA vedená misia a oni to potrebovali tiež nejakú univerzitu, ktorá by vlastne tomu venovala vlastne full time, aj počas misie, ale ešte prípravy pred ňou a analýzy po nej. Takže oni majú spoluprácu s Havajskou univerzitou, takže z týchto rôznych dôvodov dokopy vlastne si vybrali práve to miesto. Toto je už poradí 6. takáto misia, dlhodobá, ktorú teda NASA si objednala už tým spôsobom, lebo práve že chcú zistiť, aký je ten, ako sa robiť, ako by sa mal robiť taký ten správny výber posádky, preto to toľko trvalo tých 15 mesiacov, lebo sme prešli množstvom rôznych tých výberových kôl, ale tá úplne posledná fáza bola práve pozerať sa, či budeme kompatibilní spolu a teraz to vlastne idú takto otestovať, že či to naozaj správne vybrali a keď nám spôsobia tie rôzne krízové situácie, či to budeme vedieť zvládať, alebo či aj napriek tomu super špeciálnemu výberu aj tak budú problémy. A teda ešte popri tomu budeme tam mať tiež vedecké technický výskum relevantný pre Mars, takže je to taká aj multifunkčná misia. A ešte som chcel doplniť tú otázku, že keď teda to prejde nejak úspešne a ten Elon Musk alebo niekto ďalší donesie tú raketu, takže či je ešte šanca, že keď asi spraví z vás lovedotelkou, tak možno s vami by aj mohli rátať na tú misiu, že koľko asi do akého času to musíte stihnúť všetko, aby vybrali aj vás? Dobrá otázka. A ja som sa toto hábil opýtať. Veľmi dobre. No, osobne dúfam, že teda určite by mi to pomohlo, keby naozaj ten Elon Musk, povedzme tých 10-15 rokov, by spôsobil to, alebo teda dopomohol k tomu, že by ľudia naozaj mohli na ten Mars ísť, tak by som bola jedna z mála ľudí, čo absolvovala takúto misiu, snáď úspešne, dovtedy snáď ich absolvujem aj niekoľko iných, možno nie takéto len simulované, a napríklad strašne túžim ísť robiť výskum do Antarktidy a tam tiež sú veľmi podobné podmienky v tom, že sú tam ľudia izolovaní v veľmi nehostinných podmienkach a napriek tomu tam musia fungovať, pracovať, robiť výskum. Takže plánujem sa takto približovať tomuto cieľu, dávať si viac a viac takýchto skúseností, teda ich mať za sebou, aby keď raz budú robiť ten výber, som bola jedna z tých najlepších kandidátov na to. Takže úprimne povedané, toto je môj úmysel, prečo to robím. A tiež dúfam, že práve aj nás sa tak bude evidovať, že toto som úspešne absolvovala, určite si všimli aj moje predošlé skúsenosti, preto ma vlastne vybrali tej posádky. A to týka toho veku a času, no je to dobrá otázka, lebo na jednej stránke veľa astronautov, ten vek môže byť medzi približne 25 až niekde do 50, ale už boli aj o mnoho starší astronauti vo vesmíre, ale počas toho výberu väčšinou hľadajú skôr tých mladších, s tým, že ten potom tréning a prípravy na to, aby vôbec išli do kozmu, trvajú niekedy aj desiatky rokov, takže preto už potom poletia o mnoho starší. Ale s tým Marsom je to také otázne, lebo aj sa hovorí o tom, že napríklad by bolo lepšie tam poslať starších ľudí, či už z pragmatického hľadiska, že no, aspoň menšia škoda, ak to neprežijú, úplne povedané. Ale aj to, že ja teda môžem sa toto o tom baviť, že či možno menšie riziko, že dostanú nejakú rakovinu z toho žiarenia, keď tam pôjdu, než keď tam pôjde mladý človek. Ako, toto sa ešte veľká debata, takže to neviem povedať, ale dúfam, že vlastne od tých, povedzme, 10-15 rokov ešte budem stále spadať do tej kategórie, že by ma Alásia za astronautku mohli vybrať. Takže stále dúfam, že to teda bude možné a že na nich zapôsobím tými svojimi skúsenostiami, takže zostávam optimistická. Výborné otázky, nádherné témy, otvorili aj tieto.
teraz prichádza taká najťažšia časť pre mňa aj to nejak uzavrieť, pretože sú to hostia, s ktorými by sa dalo ešte preberať množstvo ďalších tém. Predsa len ešte nejaká jedna otázka je v publiku, ktorá by mohla dnes večer zaznieť. A ďakujem veľmi pekne za tie, ktoré ste položili, veľmi dobré. Ja mám ešte jednu na záver pre vás všetkých, možno tak zľahka, ono je to asi taká otázka, na ktorú by sa dalo tiež odpovedať dlho filozofovať, možno nebudete na ňu vedieť odpovedať, ale predsa len zhovárali sme sa o tom, čo ste zažili, aký bol ten váš americký príbeh, aký bol príbeh vašej kariéry a aké je to vaše náplňanie nejakých životných snov, prípadne hľadanie životných snov. Aká je vaša budúcnosť v súvislosti so snami? Máte niečo také, čo sa vám zatiaľ ešte nepodarilo a boli by ste rádi, keby sa to podarilo? Miška, začne tebou. U teba je to možno jasné. Áno, tak samozrejme, ja furt spomínam na to astronautský sen a Mars a tak ďalej, ale som realista napriek tomu optimizmu a som si vedomá, že jednoducho je to až nemožný sen, je, že stále mám tú fotku svojich rodičov na chladičke, ale proste som takisto vedomá, že proste jednoducho možno budem príliš stará, alebo jednoducho Slovákov z neviem akých dôvodov nebudú chcieť vyberať a stále váham nad tým, že zmeniť občanstvo alebo nie, ale zatiaľ som bola veľká vlastenka, som to nespravila, aj keď som mala možnosti. Takže som si plne vedomá toho, že sa mi to nemusí podariť. Ale aspoň chcem, keď budem raz na dôchodku, proste žiť s vedomím, som spravila všetko preto, ísť si za tým snom a že nebudem proste lutovať, že mohla som to spraviť, mohla som sa posnažiť dostať do NASA a tak ďalej a tak ďalej. Takže preto som ochotná to spraviť, aj keď je to skoro možno nemožné. Ale keď sa bavím o takých možno realistickejších veciach, Antarktida bol vždy môj cieľ, kde som strašne chcela ísť, som mala 6 možností tam ísť a za každým mi to osoby prerušili, žiaľ, nebudem menovať. Takže to som si povedala, že napriek tomu, možno nešťastiu alebo zlým ľuďom, ktorými som pracovala, proste všetko preto spravím, to určite chcem, aby sa mi to podarilo. Aj veľmi jasná, priama odpoveď. Robert, u vás je niečo takéto? Tak ja mám jeden veľký cieľ a jeden veľký sen, ale nebudem o ňom hovoriť a možno sa ho dozviete. Bolo o to záhadnejšie, to teraz zaznelo. Také napätie ste tu nechali teraz. Neviem, koľký z vás poznajú taký ten animovaný film, že Kung Fu Panda. Tak tam je taký ten starý Mončičí, čo je ako ten majster. A v jednom momente, už neviem v ktorom dieli, tak akože ten jeho učeník proste tam niečo dobré urobí a on sa tak tam lahne a hovorí, že I'm at peace. Akože som v ľude v pokoji. A ja sa pýtam, že to pre mňa, možno aj pre veľa ľudí vo vzdelávaní, je taký veľký sen, že si budem môcť niekde sadnúť, vyložiť si nohy, pozrieť sa okolo seba a povedať si, že ako tí ľudia okolo mňa to robia dobre. Či už je to u mňa v práci, alebo je to v tejto krajine, že proste, že ja už sa nemusím o nič snažiť, ja si môžem len kľudne sadnúť a v pokoji si povedať, že I'm at peace. A to je taký môj sen aj pre mňa, aj pre Slovensko. Váš pokoj patrí Matejovi Sapákovi, patrí aj Robertovi Mistríkovi a Michalovi Mesilovi. Rozhodne si tieto mená pamätajte, pretože sú to veľmi inšpiratívni ľudia a sú to ľudia, aj vďaka ktorým sa tu máme nejak lepšie a robia Slovensko lepším miestom pre život. Som veľmi rád, že ste prišli na túto diskusiu, že ste prijali pozvanie a že sme mali možnosť stráviť s vami aspoň chvíľu. Ešte jeden potlesk venujte. Prvom ľuďom, ktorí sa vyčasnili debaty Face to Face, organizujú veľvyslanectvo Spojených štátov amerických a nadácia otvorenej spoločnosti. Je to len začiatok, pretože počas celého roka si budeme pripomínať sté výročie Československa, sté výročie tejto spoločnej krajiny s Čechmi až 25. od vzniku samostatnej aktuálnej Slovenskej republiky a stretneme sa na takýchto diskusiách v priebehu roka ešte viackrát. Americká ambasáda má v pláne navštíviť aj ďalšie mesta. Vy ste zažili toto rozprávanie prvýkrát v tomto roku v Bratislave a aj za seba ďakujem, že ste prišli a verím, že zajtra teda pôjdete za svojimi povinnosťami inšpirovaní. Je naozaj byť prečo inšpirovaný. Pekný večer.